Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Úder na dvojce Velká Práža. Ahoj. Ahoj. No a jelikož dneska jedeme o Interu Milan, tak tady máme i zástupce fanoušků Michala. Ahoj. Nazdar. No a zase připomínám, že na Fotbal Netradičně máme svůj TikTok, takže kdo chcete sledovat naše kratší videa, kratší výstřižky a moudra, vtípečky a informace, tak v popisku máte náš TikTok, tak nás tam určitě sledujte a postupně tam budou přibývat nový věci. Velko je náš hlavní TikToker jako správný fanoušek United. Takže kluku, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat a co se dozvíme o Interu. Takže, pozrieme sa na aktuálnu tabuľku, ktorá vyzerá, by som povedal, že ešte celkom fajn, aj keď aktuálna forma teda vôbec nevyzerá fajn. Trošku sa vrátime k tej Lige majstrov a keďže sme sa tu s Michalom dlhšie nevideli, nevychádzalo nám to, tak sa pozrieme možno až trošku tak moc ďaleko, že pozrieme sa až do toho leta, lebo vieme, že Inter prechádza veľkými zmenami, tieto Conte, Lukaku, Hakimi a podobne, príchody. Čiže zavrtame ešte aj trošku tam. No a potom sa pozrieme hlavne na tú situáciu v útoku, ktorá je veľmi zaujímavá. Dzeko, Lautaro, Martinez, Alexis Sanchez a tak ďalej. Pozrieme sa na tie nové posily a možno tak trošku pošpekulujeme, čo s Interom ďalej, čo tam treba riešiť, nové kontrakty, ešte príchod Gosenca v januári tu mám. Takže kopu vecí, takže dve hodinky. Myslím si, že taký ideálny čas, možno hodinka 45. Začneme teda tou aktuálnou tabuľkou série A. My to nahrávame v sobotu, ale Inter a ACčko už majú zápasy za sebou. Hrali v piatok, takže zápasy akurát Neapol, Juventus tú trošku tabuľku ovplyvnia, tak sa ospravedlňujeme. Ak sú tam už nejaké zmeny na tých prvých dvoch miestach, ale ako vravím, Inter a ACčko už zápasy odohrali. Takže aktuálna tabuľka dnešnému dňu k sobote: ACčko prvé 57 bodov, Inter druhý 55 bodov, Neapol tretí 54, čaká ich ten zápas spomínaný, Juventus 47, tiež ich čaká zápas. Zvyšné týmy to už asi nemusíme riešiť, už nejaký vplyv na Inter neočakávame, že by mali mať. Ja jenom bych tam chtěl dodat, Inter má ale taky o zápas míň, jo, než ACčko, to je taky docela důležitý. To je dost důležité, tiež treba to povedať, áno, dobre si ma doplnil, Lukáš, chválím ťa. Začnem teda Michalom. Michal, ako si spokojný s aktuálnou sezónou? Druhé miesto, teoreticky stále prvé s tou dohrávkou. Ako to vidíš? No, sezóna začala nad očakávania, tam boli veľké obavy pri tých všetkých zmenách a začalo to dobre. A práve ale posledne v tomto roku novom už to je o poznanie horšie. Teraz, jak prišlo na rad veľa ťažkých zápasov po sebe, tak sa ukazuje, že kvalita kádra stále nie je dostatočná, čo sa týka šírky, najmä lavička. Takže teraz sa to kazí celé. Kazí sa to celé, to je asi každému jasné, čiže aj možno práve to tak trošku asi mení tvoj pohľad, nie, na tú sezónu, pretože ak by tá forma bola taká, že ideálna, tak by si povedal, že asi môžete byť spokojní, nebyť tej poslednej formy v tých posledných zápasoch, či nie? Dalo by sa povedať, ale ja som v podstate od začiatku bol trochu skeptický pri tých odchodoch, ktoré sme mali a akí hráči prišli ako náhrada, tak mal som z toho obavy a akurát hovorím, že zo začiatku myslím si, že mal Inter dobre to celé sadlo, tá forma tých opôr, neboli tam zranenia, neboli tam výpadky hráčov a tí, čo hrali dobre, ten základ, akým ešte nebol taký nahustený a taký náročný program, tak to šlapalo. Ale od začiatku bolo jasné, že keď prídu tie ťažšie zápasy a ťažší program, tak tam sa to potom prejaví. A to sa aj práve ukázalo, zranenia, pokles formy. To sa práve teraz deje, presne. Luky, ty keď sa na to pozrieš... Stačilo vidieť posledný zápas Ligy majstrov. Posledný zápas Ligy majstrov a Barella, ktorý pre červené karty nemohol hrať, a aká to bola strata vlastne. No jasné, to bolo dosť citeľné. Luky, ty keď sa na to pozrieš ako fanúšik Interu, viem, že ním nie si, ale keby sa na to pozrel, vzhľadom na tie veci, ktoré sa udiali v lete, aktuálne druhé miesto, poviem to, po dlhej dobe, jednoducho postup do 8 finále Ligy majstrov, kde natrafili Inter na akože dosť ťažkého súpera, že bol by si spokojný, ale podľa teba môžu byť fanúšikovia vzhľadom na tie okolnosti byť spokojný po tom, čo vyhrali minulý rok titul? Za mňa určite.
Za mě jakože určitě tak bojují o titul, teoreticky jsou furt první, pokud vyhrajou dohrávku. V Lize mistrů s Liverpoolem podle mě odehráli výborný zápas, tam se jenom ukázala kvalita lavičky, kde prostě Klopp to vystřídal. Naopak Inter jako zaspal, co se týče těch střídání, a jednak zaspal a zároveň i druhá věc, tak prostě neměli ani tu kvalitu na té lavičce, to byl jako velký rozdíl, jestli pošleš do hry Diaze nebo Darmiana. Mhm. Ale i tak Inter odehrál za mě výborný zápas, nebyl horší než Liverpool, byl vyrovnaným soupeřem a mě velmi příjemně překvapili. No hlavně tím pressingem a celkovou týmovou práci to fakt vypadalo dobře. A co se týče ligy, tak jsou furt jako první, neříkám, že je to dokonalý, ta forma v posledních zápasech není ideální, ale furt jsou první. Jo? Jasně, můžeme se tady bavit o kvalitě těch ostatních týmů, jak moc jsou na tom ostatní, Juventus jakože o hodně dole, ACčko prostě Ibrahimovič skoro celou dobu zraněný, jo, nemají tam, můžeme se bavit o té kvalitě ligy, otázka, jestli by byli první, no o Anglii se ani bavit nemusíme, ale otázka, jestli by byli první třeba vůbec ve Španělsku nebo tak. Otazník, který asi je jako možná i zbytečný, ale realita je taková, že hrajou v Itálii, tam první jsou a za mě s tímhle tam může být spokojenost. Já len dodám tu poslednou formu, remíze s Janovom, prehra so Sassuolom, potom ta Liga majstrov so silným Liverpoolom, remíza s Neapolom, takže to je nějaká forma v lige posledná. Ako jsme se zhodli, no nie je to vůbec ideálne a možno právě to trošku tak kází ten celkový dojem z toho Interu. Luky, čakal si možno, že to bude jednoznačnejšie, to už ideme trošku možno aj práve k tomu porovnávaniu s tou konkurenciou, ktorú si trošku tak začal. Že vieme, že odišiel Lukaku, Hakimi a teda o tom sa ešte budeme baviť. Ale my sme Inter pasovali do pozície, akože áno, oni vyhrajú titul. Myslel si, že to bude fakt také, že bude ten náskok možno po tých 20, neviem koľkých 5 kolách alebo 7, že bude väčší, alebo čakal si, že proste ten ACčko Neapol sa do toho takto zapojí, bude to takto tesné, lebo tam sú rozdiely minimálne. Jo, hele, vzhledem k těm odchodům jsem určitě nečekal, že to bude jednoznačná jízda. Prostě v momentě, kdy ti odejde Lukaku, který tam dával ranec gólu, odejde ti Hakimi a odejde ti Conte hlavně, jako prostě zaměstrují se toho úspěchu, tak to musí být znát, to je jasný. A nebejt těch odchodů, tak jsem přesvědčený, že Inter má teďka náskok 10-15 bodů a je úplně v klidu. Ale ty odchody jsou znát, byly citelný a za mě je to asi takový očekávatelný. Za mě furt ten titul vyhrajou, ale myslím si, že to bude do závěrečných kol nějakým způsobem vyrovnaný boj. A asi nemůžu říct, že bych před sezónou očekával, že ACčko a Neapol tam zrovna bude. To prostě tak nějak, řekl, hele, v Itálii je asi 7 týmů a kdo zrovna ten rok chytí formu, tak tam bude. Ale Inter jsme pasovali jakože do pozície toho určitě, největšího určitě, favorita. Určitě. To určitě jo. A myslím si, že i to tak dopadne. Já věřím Interu, že ten titul nakonec vyhrajou. Myslím si, že furt jsou největší favoriti. Michal, jsou aj podle těba stále největší favoriti? Myslím si, že všeobecně mezi fanoušikmi italianského fotbalu tak panuje tento názor, že ano, Inter je stále ten, čo má najkvalitnější káder a ten největší favorit, ale ako ukázalo porovnanie v Európe, tak naozaj to, čo je najlepšie v Taliansku, tak stále nie je dostatočné do Európy. A v podstate Inter, to, že sa drží stále na čele, aj teraz pri tých problémoch, tak môže ďakovať tomu, že tie ostatné konkurenčné týmy v čele tabulky sú na tom podobne zle. Riešia podobné problémy a možno ešte väčšie. Možno to je nejaký osobný typ na to, že získa pre teba ten Inter titul druhýkrát po sebe? Ja im stále verím, že áno, tam, ale hovorím ani nie tak preto, že Inter by bol taký dobrý, ako skôr si myslím, že tá konkurencia je na tom tak zle momentálne. Tak môžeme sa baviť o problémoch v ACčku, tam je tiež tá forma všelijaká, tiež tam majú problémy v útoku alebo s tými krídelníkmi. Juventus, ten to je problém sám o sebe, celý klub. Neapol, ich nejak, tak budem úprimný, tak čo. A Neapol nejako všetci tak akože prehliadame a samozrejme tiež aj oni majú určite nejaké problémy, ale nejako ich ten Neapol až tak neberieme. Luky, keď sa pozrie tú tabulku, tak ty si nejako povedal, že OK, Inter stále je proste favorit na ten titul. Blízko je to spomínané ACčko, Neapol. Juve asi odpisujeme, zri?
Jo, jo, tak tam aj neboli zapsaní. Jasné, ani tam neboli zapísaní, sorry. A kto pre teba bude takým najväčším konkurentom? Jako Interu? No. No tak ACčko z Neapolí, tam to jako moc toho nevím. Ja som čakal, že povieš iba jedného práve. Aha, hele, upřímně nevím, za mě ty týmy jsou plus minus stejný a může to vyhrát úplně kdokoliv, že to za mě úplně random. Ja by som možno ani ten Juventus ešte úplne neodpisoval, pretože... To fakt? No, tak vzhľadom na to, ako sa vyvíja tá liga, tá strata tam nie je až taká veľká. Juventus teraz sa na rozdiel od zvyšku klubov celkom dobre posilnil. Tam im vyšli tie posily, ako Vlahovič sa chytil aj nad moje očakávania, lebo je to dobrý útočník, ale čakal som, že s tou slabou zálohou Juventusu, že tam sám toho veľa neurobí a zatiaľ im góly dáva a to môže pomôcť nakopnúť ten tým, takže ešte by som ich úplne neodpisoval. Fíha, lebo vlastne je pravda, že Juventus keď vyhrá ten zápas víkendový bude mať 50, oni hrajú myslím s Empoli, bude to iba 5 bodov na Inter, ale je tam zápas k dobru, ale zase na také ACčko to bude iba 7 bodov. Luky, že 7 bodov to nie je až tak veľa, či? Hele, je to určitě možný a měli výborný přestupovou zimu, tam jako jsme Juventus chválili, že měli jako fakt fantastický přestupák v zimě, ale nemyslím si, že by z toho byl titul. Neříkám, že nemůžu nakonec skončit třetí nebo druhý, ale nevěřím, že vyhrajou titul. A pokud kdyby náhodou jo, tak to nebude tím, že oni budou tak moc dobrý, ale bude to tím, že ta špička bude úplně v hovnech. Mm-hmm. Že prostě přijde kríza na ACčko, Inter a Neapol. Vlastně na tej týmy musí přijít velká kríza, aby to Juventus nejako dokopal a zároveň Juventus musí chytit brutálnu formu, čo je tiež dosť, také by som povedal, náročné. V ich prípade vieme, remizovali v Lige majstrov s Villarealom, remizovali tam predtým s Torínom, ak sa nemýlim, čiže ani oni tú formu zase nemajú nejakú ideálnu, že by sme si povedali, no tak Juventus teraz váli a ide robiť stíhaciu jazdu, hej, takže Michal, možno okrem toho Juventusu bude to práve boj ACčko Inter, či ACčku neveríš, odpisuješ? Keď tak myslím si, že skôr AC ako Neapol, že AC bude ten tým po Interi. To by bolo inak veľmi pekné, takýto súboj Inter versus AC. Tam podľa mňa budú rozhodovať teraz už naozaj maličkosti, lebo to, čím sa Inter dostal do čela tabulky ešte predtým, než prišla táto kríza, bolo, že pravidelne vyhrávali zápasy s tými slabšími, zatiaľ čo ostatní zakopávali. Akurát teraz už Inter nezvláda úplne dobre ani toto a najmä ma Inter nepresvedčil práve v tých ťažkých derby, či to bolo ešte v základnej skupine Ligy majstrov s Realom Madrid. Teraz s Liverpoolom, predtým všetky tie derby o Miláno, s Juventusom, všetko boli zápasy, kde Inter bol časti zápasu alebo niekedy aj väčšinu zápasu lepším tímom a napriek tomu tie zápasy nevyhrali alebo dokonca aj prehrali, lebo sa tam ukázala tá nedostatočná, tá naozaj špičková kvalita, ktorá by rozhodla ten zápas. Najmä premenenie šanci podľa mňa na tomto. Ja si spomínam zápas práve Inter ACčko, kedy vlastne Inter vyhrával 60 minút, lebo 70 boli lepším tým a potom tam Žirut dvakrát otočil z dvoch šancí. To bolo tiež také dosť smolné pre ten Inter. No. Takže a to sa opäť dostávame k tomu, že jednoducho tam je slabá lavička a ako náhle tí hráči, ktorí hrajú a už príde únava alebo nejaké zranenie, je tam nutno striedať, ako náhle to Inzaghi vystrieda, tak začnú problémy. Alebo sa bojí striedať, ako to bolo v zápase s Liverpoolom, že radšej ani nestrieda až do konca pomaly, lebo tam nemá takú kvalitu, aby dokázal nahradiť tých hráčov zo základu. K tej šírke sa ešte dostaneme, ja len taký dám príklad, videli sme, zranený bol Barella ako kľúčový hráč stredu zálohy, hral tam, myslím, že miesto neho Vidal, ak sa nemýlim, a vlastne prvým náhradníkom alebo prvými dvoma náhradníkmi do stredu je dvojka Vecino a Gagliardini. No toho pre mňa hovorí akože úplne za všetko, hej, že vlastne Barella je out, hral myslím Brozo, ak sa nemýlim, Brozo, Vidal, Hakan to bola záloha, asi taká, idem z hlavy, hej. Ja. Taká to bola záloha a vravím, že jeden hráč je out, ešte ten najlepší a ty tam vlastne nemáš koho a fakt máš tam iba dvojku Vecino Gagliardini a to je akože obrovský prúser. Ale poďme už tomu, k tej Lige majstrov. Inter sa po tých dlhých rokoch konečne prebojoval do vyraďovacej fázy Ligy majstrov, čo je určite veľmi pozitívne. Súpera dostali ale z rangu úplne že najťažšieho, tam už horšie podľa mňa dostať iba možno City. Prvý zápas Inter prehral doma. Luky,
poďme sa trošku spätne pozrieť na ten zápas, ty si to už trošku viacej načrtol, že ako by si to tak zhodnotil možno detailnejšie, alebo čo podľa teba rozhodlo, alebo bola to fakt iba, že smola Interu, pretože oni boli fakt 60 minút za mňa lepším tímom. Jo. Hele, to proste vyhral Klopp. Tam to bylo, nebo vyhrál to Klopp a lavička Liverpoolu, protože Inter byl za mě 60 minut lepší. Do té doby, než přišlo to střídání Kloppa, kde myslím vystřídal Maného, Fabíňa a ještě někoho. Maného, Fabíňa a Žotu na polčas. Jo. A Žotu a Žota byl nakonec kvůli zranění, to my jsme nevěděli v momentě, kdy jsme nahrávali ten podcast. Jo. Ale potom tam byl ještě někdo, protože on udělal trojstřídání. Myslím, že možná, že ještě Keita tam šel taky dolů. Já jsem se hrál v základu. No to je jedno. Prostě udělal ale trojstřídání a do hry šel Hendo, Diaz a ještě někdo třetí. Právě Keita. Aha, no tak, no to je jedno. Prostě tam šel ještě, tak koho střídal, ty vole? Tak tě by hrál Elliot v základu? Ano. Jo. Jo. Jo, no tak hrál Elliot a šel tam teda Keita. Ale to za mě rozhodlo ten zápas, protože do té doby Inter byl lepší a zvlášť v druhém poločase jasně přehrávali Liverpool a měli na vrchu prostřed hřiště. Klopp potom udělal střídání a tím vlastně se otočil úplně celý zápas. Henderson odehrál brutální zápas, byl absolutně fantastický. Přišel právě okolo té 60. minuty, totálně ovládl střed hřiště. Potom, co on přišel, tak hra Liverpoolu šla brutálně nahoru, byl všude, vyhrával osobní souboje, dokázal tu hru zrychlit a dal tomu nějaký řád, takže za mě Hendo dost možná i hráč zápasu, přestože tam odehrál 30 minut. Ale primárně to byl Klopp, který měl koule na to sundat Maného, měl koule na to sundat Fabíňa a to, že jsou sakra klíčoví hráči pro Liverpool. Ale je to právě o tom, že má tam náhrady, nebo má tam hráče, který je dokážou nahradit. A v momentě, kdy máš na lavice Diaze, tak se ti ten Mané střídá mnohem líp, když máš na lavice Shakiriho s Origim. Takže jde to určitě za Kloppem tohle a tady za mě nepřichází vůbec jako ani prostor pro nějakou kritiku Interu. Za mě odehráli výborný zápas, pro mě fakt nad očekávání. Jediný, kdo by se dal kritizovat, tak je ten Inzaghi, že nestřídal dřív. Na druhou stranu, vzhledem k té lavičce, měl střídat dřív, velký otazník. To je ten bod v tom celé, ale právě ho za to můžeme vůbec kritizovat, že jednoducho on, jakože koho mal tam střídat, že fakt málo by to větší kvalitu, to, co bylo na ihrisku, jako to, co bylo na lavičce, víš. Právě, to je taky, že po bitvě je každý generál, no asi střídat možná měl, možná neměl. Tam primární problém je, že prostě nemají kvalitní náhradníky a s tím se bojuje velmi. Ale to zase nejde velmi naučit právě toho Inzaghi, jo, aspoň podle mě, tam to jde skôr za někým jiným. Michal, ako to vidíš ty? Klopp ten zápas skvěle zvládol, striedania reagoval na ten priebeh zápasu, Inzaghi nereagoval, ale vidíš to tak, že prehral to Inzaghi, alebo prehral to možno vedenie v úvodzovkách, alebo ta šírka kádru? Ja by som z toho trénera kľudne vynechal, pretože podľa mňa tie týmy boli vzájomne dobre na seba pripravené, ale myslím si, že naozaj tú hodinu zápasu alebo koľko Inter bol viac než vyrovnaný, najmä po zmene stran ten začiatok druhého polčasu, tam Inter vyloženie tlačil Liverpool. Možno keby im tam niečo padlo, tak mohol byť ten priebeh zápasu iný, ale tam je rozhodujúca tá šírka kádru, tam to sa ani nedá porovnať tí hráči, ktorí prišli z lavičky Liverpoolu, a Inzaghi si bol podľa mňa vedomý toho, že jednoducho má na ihrisku to najlepšie, čo má k dispozícii, a keby možno striedal skôr, že by tí hráči mali viacej síl, ale aj tak neverím, že by to nejak Interu pomohlo, lebo tam je proste, tam chýba kvalita. A možno veríš, že sa Inter prebojuje ďalej, prehrá 2-0 vonku, to je dosť, akože dosť, doma, pardon, a vyhrať vonku 2-0 ešte na Anfielde v zápase Ligy majstrov je dosť náročné. Ja som taký ten väčšine naivne veriaci fanušik, takže ja im budem veriť a každý zápas začína od 0-0 a keby padol rýchly gól, zrazu už im chýba len jeden, môže to nakopnúť celý tým a môže to byť ešte zaujímavé. Čím dlhšie bude vyrovnaný stav, tak tým budú šance Interu menšie. Ťažko povedať, ale tak veriť verím zatiaľ, ale bude to náročné. Luky, možno ty ako taký nezainteresovaný fanúšik, jasné, že Michal verí, však to schvaľujeme a určite sme aj za. To by bolo dosť blbé, keby hádzal flintu do žita už takto pred zápasom. Ty keď sa na to pozrieš, tak akože na
na tie dva kluby akože nezainteresovaný, dá sa povedať, že v úvodzok k nám to môže byť jedno. Ako hodnotíš tie šance Interu v zápase proti Liverpoolu? Tak pro mňa by bolo ako obrovský šok, kde by to Inter ešte otočil. To vzhledem k výsledku, vzhledem ke kvalitě těch kádrů. Za mě už bylo velký překvapení, jak dobrý zápas odehrál Inter doma. Za mě už to, a prohráli 2-0, ale herně to prostě za mě bylo dobrý, takže to pro mě bylo překvapení, ale upřímně bych si s hodně klidnou hlavou vsadil na postup Liverpoolu. Mm-hmm. Já to mám podobně, že já bych som těž išel na jasný postup Liverpoolu, kurzovo by to asi zaujímavé už nebylo, ale forma Liverpoolu je vynikajúca, to je proste niečo neuveriteľné, síce teraz majú ťažkú Chelsea cez víkend, alebo mali už, uvidíme ako to zvládli, ale forma Liverpoolu je brutálna, forma tých individuálit je brutálna, ide to by som povedal, že Liverpool ešte nahor s tou formou a Inter sa trápi, ano, nechytil sa ani v tom zápase s Janovom, uvidíme či sa chytí v ďalšom zápase, ale je to Anfield, je to Liga majstrov a sú to podľa mňa dva týmy na úplne inej úrovni aktuálne práve teraz a tá forma v Lige majstrov vidíme, že je podľa mňa často kľúčová, že ako to načasuješ. Ešte možno na začiatku sezóny by sme povedali, že najväčšími favoritmi, ja neviem, teraz musím nejako trepnúť, že bude PSG, že suverene to ovládnu, teraz môžeme mať stále pochybnosti po pol roku, že či sú vôbec najväčší favoriti alebo nie sú, hej. Čiže to načasovanie formy dosť dôležité. Luky, ale keď sa pozrieme celkovo na ten Inter, tak po dlhom období sú vyraďovacej fáze. Postupili vlastne zo skupiny Real, Šerif a Šachtar. Môžu byť podľa teba spokojní s účinkovaním v Lige majstrov, aj keď sa im nepodarí poraziť Liverpool, čo by možno jedno z najlepších mužstiev na svete? Jo. Jakoby určite môžu byť spokojení. Tak postup ze skupiny byla za mňa vzhľadom k tej skupine samozrejmosť. To postupiť museli. Minulého roku z podobnej skupiny nepostupili, to len tak dávam. Ja viem, to znamená, že tu samozrejme moc nesplnili, no. Mm-hmm. A bol to fail. Mm-hmm. Ale jakoby postup z tej skupiny je za mňa samozrejmosť vzhledem ke kvalite tých kádrů. A na druhou stranu postup přes Liverpool je skoro až nereálny, nebo takový, že to podľa mňa ako nikto ani vzhledem proste ke kvalite Liverpoolu a ke kvalite Interu, tak to je za mňa proste to, kde momentálne skončí v osmifinále, je odpovídající vzhledem ke kvalitám Interu. Není to nieco, z čoho by sa měli radovať a oslavovať, ale zároveň to není nieco, co by sa mělo kritizovať. Je to proste jenom takovej ten očekávaný výsledek vzhledem ke kvalite. No. Mm, a je podľa teba už Inter opäť takéto európske mužstvo, ktoré budeme vidieť v týchto pokročilejších fázach Ligy majstrov pravidelne? Jo, tak ja si myslím, že ako ze skupiny by postúpiť mieli, ale nemyslím si, že by Inter měl být nejaký tým, ktorý bude ohrožovať boje o vítězství v tej Lize mistrů. To si myslím, že by se tam museli stát hodně velký změny, aby se něco takového stalo. Tomu jako nevěřím. Mm-hmm. Michal, možno ako ty by si zhodnotil to účinkovanie Interu v Lige majstrov po tej minulosezóne, poviem to možno takej malej tragédii, kde ten tým bol oveľa lepší ako tento a jednoducho nedokázal poraziť Gladbach, Šachtara a podobne? No to už v podstate nielen tá predošlá sezóna, ale ešte aj tá pred ňou. Oni boli obe dobre rozohraté v Lige majstrov a v podstate dvakrát po sebe tam Inter zlyhal a teraz paradoxne práve keď bol trochu oslabený a s iným trénerom a práve teraz sa to konečne podarilo, ale myslím si, že naozaj kvalitatívne Inter má na to, aby z tej skupiny postupoval pravidelne, ale ak sa chce v Európe presadiť, tak tam by potreboval akože naozaj top hráča asi na každú pozíciu na ihrisku. Ako do útoku, do stredu, aj do obrany. Ja tak do finančnej stránky som veľmi v tomto podcaste nechcel akože nejako rýpať, ale sú možno už nejaké predpovede, alebo že aká je tá finančná situácia, že môžeme niečo očakávať v lete od Interu a od majiteľov, že budú tam prebiehať nejaké investície? Ťažko predpovedať momentálne tam. Ako ja osobne stále by som bol najradšej, keby sa podarilo Číňanom predať Inter niekomu finančne schopnejšiemu. Lebo tých zasiahla tá celá pandémia silno. A oni držia tak nejak zubami nechtami ten Inter, ale pokiaľ oni budú vo vedení, tak napriek tomu, že všetci tí hráči okolo Marotu, teda tí ľudia z vedenia okolo Marotu sú špičkoví, tak jednoducho keď tam nie je dostatočná finančná podpora, no tak sa ďalej nepohneme. Mm-hmm.
Luky, možno nejaká cesta podpisu voľných hráčov opäť bude na mieste, neviem, napadne mi prvé meno Ginter na pozíciu stopera a určite keď tam ešte nájdeme nejakých iných hráčov, napríklad napadne mi možno Kessi, podobný príklad ako napríklad Hakan, ktorého pretiahli z Milána. Takáto cesta, myslíš, že Inter je dostatočne atraktívny pre tých hráčov, ktorým budú končiť kontrakty? Ale to je, jako je to určitě cesta. Cesta není podpisování volných hráčů 30+, ale pokud se bavíme o hráčích, jako je Ginter, Kessi, tak jednoznačně to jsou hráči, po kterých Inter musí jít. Minimálně to musí zkusit. A otázka prostě, co jim budou schopný nabídnout. No, proč by si Kessi měl vybrat Inter před Liverpoolem třeba? Mm-hmm. To nevím. Jedně, keby chcel ostať v krajine. No, práve. No. No a proč by potom nezůstal rovnou v tom ACčku, že AC není zas tak daleko od Interu. Fotbalové, myslím. Mm-hmm. Ani vlastne vzdálenostne. Takže... Hrajú na jednom štadióne, no. No, práve, no. Hral by furt na stejném stadiáku, takže by si mohol nechať i skřínku svojí. Mm. Hele, jako určitě je to cesta, ty volný hráči, a další věc je prostě dobrý scouting, no, a vybírat mladý, talentovaný Italy, který prostě budou chtít hrát za Inter a který se nějakým způsobem vypracují, podobně jako třeba Barella. Ale určitě to nebude cestou toho, že Lukaka nahradí prostě Jackom. Haalandem. To určitě se nestane. Jakože to nebudou to ty velký nákupy za 70-80 milionů. To se jako dít určitě nebude. Budou muset jít tou cestou mladších hráčů za dobrý peníze a dlouhodobě se snažit budovat nějakou koncepci. A třeba se jim povede nějaká generace, kde prostě speníží pár hráčů. Jo? A klidně to může být i cestou toho, že hele, speněžíme třeba jednoho z dvojce Škriniar Devry, aby jsme mohli posílit třeba ofenzívu. Jo? Takže prostě to je... Bude to určitě složitější, ale jsou tam možnosti, jak to udělat, ale budou muset riskovat, to prostě jinak ani nepůjde. Pojďme se trošku dále posunout. Inter si je napriek tomu, že prerušil tu dlhoročnou vládu Juventusu, kterou si možno ještě z větší části pokazil sám Juventus, čím samozřejmě nechcem dehonestovat úspěch, kvalitu Interu v minulé sezóně. Prešiel veľkými zmenami, už sme to spomínali, môže menovať hlavne tri mená, Lukaku, Hakimi a Conte. To, že títo traja ľudia jednoducho tomu Interu brutálne chýbajú, o tom sa môžeme presvedčiť možno aj na tej aktuálnej forme a možno byť tam oni traja, tak povieme si, že ten Liverpool by to nemal až také, nie že jednoduché, ale že bolo by to pre nich oveľa náročnejšie. Michal, ako veľmi títo hráči alebo títo ľudia Interu chýbajú? Možno by som sa špeciálne zameril práve na Hakimiho a na tých ostatných pôjdeme nejako postupne, že? Ja by som tam doplnil ešte štvrtého, a to je Eriksen, ktorý musel v Interi skončiť. On okay. K tomu, predtým šampionátom, Eriksen sa v Interi dosť chytil a naozaj patril k tým lepším hráčom. Tam tie kvality sú nesporné. Ale našťastie teda práve Eriksena sa podarilo celkom dobre nahradiť Hakanom, ktorý zo začiatku boli tie názory také šeliaké, lebo Váce predvádzal také nekonzistentné výkony, ale v Interi sa chytil do takej miery, že momentálne patrí, povedal by som, že k najlepším hráčom určite z toho stredu pola. Takže tam to celkom vyšlo. Hakimi ho nahradil Dumfries, ktorému výborne vyšiel šampionát. Do neho sme dávali veľké nádeje. Zo začiatku sa veľmi pomaly rozbiehal, teraz je to lepšie. Ale stále to nie je Hakimi. Tam rýchlostne sú síce možno na tom podobne, ale jednoducho Hakimi už je pán futbalista. Dumfriesovi chýba taká elegancia futbalová, taký cit. Vie dať dobrý center, ale niekedy to vie úplne zabiť. A občas je taký roztržitý na ihrisku. Takže to máme pravé krídlo, no a úplne najväčšia strata je určite Lukaku, ktorého nahradil Dzeko, a to je veľmi slabá záplata. Ja som tento prestup asi najviac kritizoval. Spočiatku nám všetkým Dzeko zavrel ústa tým, že dával aspoň góly. Teraz ich toľko nedáva a tam je extrémne vidno ten rozdiel. Jednoducho síla v súbojoch, rýchlosť. Tam Inter čokoľvek nakopol v predošlých sezónach na stred ihriska, tak Lukaku to pokryl a posúval ďalej. Na toto sa teraz nemôže Inter vôbec spoliehať.
Takže nielen čo sa týka gólov, ale celé nejaké tej hernej tváre Interu, tak tam je obrovský rozdiel medzi týmito hráčmi. Jasné, k tomu sa ešte nejako detálne dostaneme. Luky, hlavne teda ten Hakimi ma zaujíma. Vidíme, že v PSG, no čo si budeme rozprávať, on je tam vynikajúci, alebo aspoň výborný, môžeme povedať. Proste, že darí sa mu, je to jeden z najlepších obrancov na svete. Nahradil ho Dumfries, ktorý mal výborné euro, ale to vtedy bol taký hráčom, o ktorom sme stále nejako počúvali, ale nikto ho reálne ani tak nevidel na ihrisku. Že ako podľa teba on práve chýba. Vieme, že Inter hrá na wingbackoch a tam to proste musia byť kvalitní hráči. Tak ako, ale když je od jeden nejlepší pravýback na svete, tak jasne, že to budeš cítiť. To ako... Trent hrá v Liverpoole. Trent jo, ale ja sa bavím o tom nejlepším, o Hakimim. No, tak to sa môžeme hádať. Ne, samozřejmě Arnold je taky výborný, jo. To je, prostě nechcete asi hodnotit, jestli je lepší Hakimi. Jeden z nejlepších, můžeme povedať. Oba dva jsou prostě výborní, ale minimálně můžeme říct, že Hakimi je nejlepší wingback. Tam už otazník není. Dobré. A prostě Inter reálně hraje na ty wingbacky, no. Takže to samozřejmě ztráta bude obrovská. Ale to je přirozený, když ti odejde takhle výborný fotbalista, jako to podle mě jako není, nemusíš být úplně žádný odborník na to, aby si očekával, že Hakimi bude chybět, no. No jasné, tak to asi všetci predpovedali. Možno jsme viacej čakali od toho Dumfriesa, že sa mu to podarí nejako lepšie. K tomu sa ešte tiež dostaneme. Ale poďme k tomu nášmu obľúbenému Lukakuovi, ktorý mal v Inter Milano skvelé čísla. 95 zápasov, 64 gólov, 16 asistencií. No a aktuálne je v Chelsea pod paľbou brutálnej kritiky. To je fakt niečo neuveriteľné, akú biedu dostáva od svojich vlastných fanúšikov aktuálne Romelu Lukaku. Prvá otázka, Michal, na teba, že chýba ti? Pretože aj ten jeho odchod bol taký, že niektorí fanúšikovia Interu to doteraz veľmi neuniesli a nejako Inter Lukaku... akože zanevreli na neho, pritom ho dosť by som povedal, že chváli. No tam sú dva uhly pohľadu na to. Jedna je tá finančná, kde som tomu rozumel, lebo treba si uvedomiť, že Lukaku neodišiel zadarmo, ale za celkom slušné peniaze. Inter tie peniaze vrátil naspäť do kvality kádru nejakými dobrými posilami, tak by sme s tým boli v pohode, ale Inter to využil na zaplatenie finančných podložnosti a prišiel zadarmo Džeko, alebo takmer zadarmo. Takže tým pádom po futbalovej stránke Lukaku chýba určite a po takej tej ľudskej tam je to také diskutabilné, lebo on sa v každom klube tvári, že to je ten jeho najmilovanejší klub na svete a boskáva znak, a takže tam už tomu málo kto verí. Ale jednoducho futbalovo mu to v Interi sedelo a možno teda zjavne teraz tiež ľutuje to, že išiel za peniazmi do Chelsea. Takže niekto mu to dopraje, že nech má čo chcel. Ja si myslím, že Inter by ho rozhodne ocenil, jeho futbalové kvality. A možno taký tvoj pohľad, že nejako zanevrel si na toho Lukaku a úplne, že... Lebo je teraz často riešená téma jeho návrat späť, samozrejme to pre mňa nepripada do úvahy práve skrz finančnú situáciu, keďže Chelsea by na neho chcela veľké prachy, ktoré Inter asi nebude mať, ale čisto akože hypoteticky sa to proste už rieši medzi fanúšikmi, pretože keď ťa hráča kritizujú v nejakom klube, tak automaticky začnú médiá aj fanúšikovia riešiť, že či ho nevezmeme späť, že tak hypoteticky čisto, že bral by si ho späť. On sa vyjadril, že by bol ochotný aj znížiť platové požiadavky, ak by sa mohol vrátiť do Interu. Hypoteticky sa hovorilo o nejakej forme hosťovania, ale tiež tomu veľmi neverím. Keby sa to náhodou stalo, tak ja určite nie som z tých, čo by teraz ho nenavideli za to, že odišiel. Lukaku nie je Icardi, že by robil nejaké rozbroje v kabíne. Tam s ním nebol problém. Nehovoriac o tom, že Lukaku chýba aj do tej dvojice Lautárovi, odkedy je Lukaku preč z Interu, tak aj Lautaro je polovičný, čiže to by bola dvojnásobná posila, ak by sa on nejakým spôsobom vrátil. Luky, my sme rozoberali Lukaku aj v našom poslednom podcaste, ale pripomenieme si tie čísla, ktoré má v Interi. 95 zápasov, 64 gólov, 16 asistencií. V Interi mu to sedelo, myslíš, že by mu to sedelo možno aj pod aktuálnym manažerom, alebo to bolo fakt iba tým Contem?
Myslím si, že jo, že mu nesedil jenom Inter, ale obecně i ta liga. V Premier League se hraje víc do těla, tady jsme od Michala slyšeli, že vyhrával osobní souboje, v Itálii, že dokázal podržet míč, to se v Premier League neděje, on ty souboje prohrává, prohrávali v United a prohrává je i teďka v Chelsea. A takže evidentně mu se dělá i ta samotná liga, no, protože on sice vypadá, nebo on ne, že vypadá, on je obrovský, je to velký chlap a vzhledem k jeho postavě by si čekal, že tam budou od něj ty obránci padat, ale v Premier League se to prostě neděje a nejenom, že od něj nepadají ty obránci, ale oni ty souboje dokonce vyhrávají ty obránci velmi často. Takže možná mu třeba ta Premier League ani vlastně jako nesedí a sedí mu víc ta Itálie, no. A co se týče toho, jestli by se prosadil v Interu i pod Inzaghim, tak jsem dost přesvědčený, že jo. Že prostě je to hodně o psychice, fotbal je hodně o psychice. Evidentně seděl si tam i s Lautárem, prostě, který je za mě jako teda dost přeceňovaný, to říkáme o dlouhodobě. Ale jako nějakou kvalitu samozřejmě má. Klasicky Barca ho chtěla koupit za 120, ceníme. Ale určitě by Lukaku byl velká posila pro Inter. Finančně si myslím, že je to skoro nereálný zrealizovat, pokud se v Chelsea úplně nezblázní a nepustí ho na hostování, což by byl za mě úplný magoři. Ale takže čisto hypoteticky by si ho bral do toho Interu zpět. Určitě, pokud se budeme bavit čistě po fotbalové stránce, tak jednoznačně ta finanční, to je druhá věc, to no, si jasná. Myslím, že by se v Interu museli udít velký změny, anebo v Chelsea by si museli říct, hele, nechcem ho, za žádnou cenu nechcem, aby tady hrál a chceme se zbavit aspoň jeho platu a neřešíme, že jsme za něj dali 120. Chápem. Myslím, že se jako nestane, že to taky blázni v Chelsea nejsou, jo, ale... Ale je to futbal, no. Veci sa dejú. Jo, veci sa dejú. Tak, no. Ešte nevieme stále, aspoň ja som sa dneska nedočítal, že aký môže mať práve ten konflikt v Rusku, konflikt na Ukrajine, pardon, aký môže mať dopad na Abramoviča. To ja už som čítal nejaké bulvárne veci, že by to mohlo znamenať možno nejaký predaj alebo niečo, hej, akože neštudoval som do detailov túto problematiku, ale počkal by som si na tento vývoj a kto vie, čo sa bude diať aj v Chelsea, hej, to zase... Doba je veľmi, veľmi zvláštna, veľmi zlá, veľmi divná, takže kľudne možno aj nejaké takéto problémy budeme riešiť možno koncom leta, alebo možno ešte o mesiac, alebo o koľko, že nakoniec možno ten Lukakov návrat nebude až tak nereálny, že bude to možno... Ale ja si spíš myslím, že i kdyby Lukaku měl opouštět Chelsea, tak si nemyslím, že půjde do Interu, ne, že by on nechtěl, ale práve kvůli tým finančním možnostem. Že prostě to klidně může být Newcastle, který ty peníze za ní vyplázne. Jo, může to, víš, že spíš si myslím, že by to bylo spíš tímhle stylem, než Inter by za něj vyhodil, nebo ne, že vyhodil, ale oni prostě ty prachy reálně nemají, to je ten největší problém. Oni by je měli, tak oni je velmi rádi investují do Lukaka. Ale problém je, že spíš nemají, a Lukaku, i když nemá formu, tak podle mě stejně by šel třeba za 70. No, já nevěřím, to by že by se prodával jako za 40. To si no, ale možno zase nějaká možnost s povinnou opciou, nějak oddělit ten nákup. Je to možné. Vidíme no, už všelijaké tyto čachremachre na tom prestupovom trhu, že jako se oddělují ty splátky, len aby ten hráč přišel a pomáhal právě teraz a zaplatí se za něho někdy aj o 2 roky neskôr. To je taká prvá věc. Michal, povedal to má, som, že... To máš ty reklamy, co běhají na netu. Kupte si teď a zaplaťte za 3 měsíce. No právě. Jak kdyby si za 3 měsíce to něco měnilo, víš co. Je to tak. Cením. Michal, spomenul som, že Lukaku je aktuálne akože kritizovaný, nedarí sa mu, fakt dostáva akože doslova až hejt od fanúšikov svojich vlastných. Prekvapuje ťa to, že sa Lukakuovi nedarí? Neviem, síce ako často sleduješ Chelsea a anglický futbal, ale jednoducho je to no, fakt, že sa ja mu nedarí. Ja som práve minule zachytil dokonca, že odohral nejaký zápas, kde negatívny rekord vytvoril, kde hral celý zápas a mal 7 dotykov z loptou. To bolo no, minulý týždeň proti Crystal Palace. Lukaku je jeden z tých prípadov, čo je extrémne závislý na dôvere trénera a na psychike. Na ňom sa to veľmi prejavuje, takže jedna vec je herný systém, kde si myslím, že v Interi bol väčší stavebný pilier než je v Chelsea. Viacej sa o neho opierala celá tá hra v kombinácii s tou dôverou trénera. Jednoducho mu to sedelo.
Chelsea hrá trošku iný futbal, takže nemá tam tú istú pozíciu a tým pádom sa mu tak nedarí. Hovorím, Inzaghi hrá napríklad podobný herný štýl ako Conte, aj v rovnakom rozostavení, takže verím tomu, že v Interi by sa možno zase chytil, ale tam v tej Chelsea ako vôbec ma to neprekvapuje, že pokiaľ nemá úplne dobrý vzťah s trénerom, tak on sa tam stratí úplne. Lukaku behom aj decembra, my sme to riešili, poskytol asi všetkým veľmi známy rozhovor, v ktorom nejako chválil Inter, trošku sa dotkol fanúšikov Chelsea, keďže tu Chelsea tam nejako nevynášal. Neviem, zachytil si tento rozhovor, Michal? Zachytil som aj rozhovor, aj tie parodie, čo na to vzniká. Ako si to celé parodie vznikajú až dodnes. Ako si to celé možno vnímal, že vlastne tam Lukaku uvádzal dôvody, že mu nebol ponúknutý kontrakt, že preto odišiel. Ale akože ten Inter tak akože veľmi, veľmi chválil a rozprával, že ako keby nechcel odísť, že to tam mal strašne rád, že taký to prišlo, akože veril si tomu, že... Ja vždy hovorím, že každá minca má dve strany a bude časť pravdy na tom, čo hovorí Lukaku, ale časť pravdy bude aj, čo tvrdí Inter, tam je to jedno s druhým. Inter potreboval peniaze a predali ho dobre. Lukaku chcel určite väčší plat a dostal ho, takže v podstate ako win-win pre obi dve strany a teraz keď to nevyšlo, tak to v podstate obe strany lutujú čiastočne. Luky, myslíš, že Lukaku ľutuje prestup do Chelsea aktuálne? 100% nie. Tým som si naprosto istý. Vážne? Jo. Tak prečo? Se podívej, jak se mu tam tyhle daří, jako, že víš, že nikdo ho tam nemá rád, ještě tyhle, prostě tak jako podle to lituje po všech stránkách. A nemyslím si, že to je tak, že má víc peněz a je s tím v pohodě. Psychika je vždycky víc jak peníze. Aha, ok. Dobré. A jako já tím nemyslím, že dobrý, když jdeš někam do Číny, jo, nebo do Indie, nebo prostě kamkoliv a dostáváš tam víc peněz a je ti to jedno, nebo naopak dostáváš třeba Bale, jo. Tomu je to podle mě úplně jedno, ten si klepe golf a má prachy a je mu to jedno. Ale Lukaku reálně ještě chce hrát fotbal a určitě není mu příjemný, že ho kritizujou. A v ten moment je určitě psychika víc než peníze. Pokud jsi na tom jako byl a máš to úplně uprdele, ti to jedno, párkrát si tam klepneš něco na greenu, tak jsi v klidu a máš peníze a jsi spokojený. Ale v momentě, kdy chceš jak hrát, tak mít i peníze, tak je určitě psychika víc. Na druhé straně, ale otázka je, že koľko by mu vlastně dal ten Inter, keďže vidíme, že my to práve teraz riešili, že Brozovič podpísal kontrakt na koľko? 5 alebo 6 miliónov. Hej, a to patrí Brozov, akože poviem takým... Jednoznačná opora. ...hráčom Interu, hej. Možno až kľúčovým... No práve, možno niekto povie až kľúčovým hráčom a dostal 5 a potom vidíme, že aké prachy rozdávajú niekde inde, hej, že... Jo, práve ve West Hamu hráčom, že o tohle. No práve, že to je ten značný rozdiel práve medzi tou anglickou a nielen talianskou ligou, ale aj všeobecne by som povedal, že medzi celým iným futbalovým svetom je to už taký diametrálny rozdiel. No je to hlavne ale tá Itálie, pretože proste Real, Atletico, Barca majú veľký platy, Bayern má veľký platy, Paríž má veľký platy, ale Inter má proste platy ako fakt na úrovni West Hamu. Že West Ham, Leicester majú podobne. No a Barella, co to je za fotbalistu, to je úplný král a má 6, to je prostě, mě zajímalo, kolik má Souček, potom bude mít tak plus minus jako podobný prachy a tam přicházel ze Slávy, že jo. Nevím, jestli už podepisoval novou smlouvu teda, tam by se to určitě nějak zvyšovalo, ale prostě víš, že my jsme řešili, že Phil Jones má 4 nebo kolik. No právě. Že prostě Phil Jones má 4 miliony, má stejně jako Theo Hernandez, nejlepší, nebo jeden z nejlepších levej backů prostě. Takže to je právě ten úlet a samozřejmě ty finance jsou tam znát v Itálii, to jako tak prostě je, no. Factos takzvaně, jako by povedal Cristiano. Asi sa zhodneme, že teda Inter je oproti tomu minulému roku horším tímom. Je tu to posledné meno, ktoré sme ešte chceli rozobrať a to je Antonio Conte, ktorý odišiel. Dôvody asi všetci veľmi dobre vieme, neboli mu garantované nejaké záruky, áno, odišiel, predali mu Lukaku a podobne. Vieme, že Conte s takým tímom hrať nechcel.
Bolo to veľmi frustrujúce, Michal, že odchádza takýto hráč, človek, respektíve manažér, ktorý opäť postavil Inter na nohy. Myslím si, že ani nie. Ako pre mňa osobne to až tak neprekvapilo. Vážne? To je ten typ trénera, čo príde, urobí si svoju robotu, stojí to strašné peniaze na plate aj na prestupoch, vytiahne ten tým hore a potom začne byť zase nespokojný a ide ďalej. A podobne podľa mňa skončí aj v Tottenhame. Tak prekvapí to neprekvapilo ani nás, že odišiel, ale či to tak trochu nebolo ľúto, pretože fakt on, akože on je ten tým človekom, ktorý ten Inter vytiahol opäť tak do toho, poviem to takého, že svetového futbalového povedomia. Samozrejme Inter je obrovská akože značka, história a teda, ale tak posledných 10 rokov Inter no dosť akože tápala práve Conte. Conte vrátil Inter medzi tú vyššiu smotanku, ale podľa mňa Inter práve dobre zareagoval na tou trénerskou zmenou, že angažovali Inzaghiho, ktorý mi v mnohých veciach Conteho pripomína. Hovorím, že podobný herný štýl, v takom istom rozostavení vlastne, ale s tým, že možno Inzaghi je taký ľudskejší, aj čo hráči hovoria, tak on má s tými hráčmi taký viac kamarátsky vzťah, zatiaľ čo Conte bol na nich tvrdý. Takže to je zase niečo, čo môže možno tej kabine ešte viacej vyhovovať. Uvidíme, keď sa podarí Interu vybudovať nejak ešte kvalitnejší káder a prídu tie naozaj ťažké zápasy, ktoré už sú taktické bitky, ako bolo teraz aj s Liverpoolom, že aký bude dobrý Inzaghi tam. Teraz by som ho nevinil za tú prehru a tak ďalej, lebo vieme, akú máme lavičku, ale uvidíme, keď Inter sa podarí vybudovať ešte kvalitnejší tím a už budú rozhodovať naozaj detaily aj v tých trénerských rozhodnutiach, že akú má kvalitu, ale zatiaľ viac ako dobre nahradil Conteho. Pod Inzaghim hrá Inter dokonca krajší futbol ako pod Contem. Mnoho podobných prvkov tam je, ale Inter je ešte ofenzívnejší, dáva viac gólov a je to taký krajší futbal, pokiaľ hrajú to, čo majú hrať. Aj napriek tomu, že vlastne odišiel Lukaku a Hakimi, tak ti príde, že je to proste vlastne najvyššie lepšie. Áno. To je vlastne ďalší kredit navyše pre Inzaghiho, že napriek takýmto herným stratám, tak dokázal z toho, čo má k dispozícii, vyťažiť ešte viac podľa mňa ako Conte. Lebo ja som práve v posledných týždňoch čítal už na Inzaghiho aj tú kritiku, práve doteraz to bola vždy iba chvála, teraz kritika, ale to bola taká tá kritika, že nereaguje na zápasy a hej, alebo taká všeobecná, že nemá na to, a neviem čo všetko, lebo teraz bola séria takých prvých záváhaní, tak sa už do neho obúvali. Ty si zatiaľ akože s Inzaghim spokojný. Áno, ja ho príliš neviním za tie neúspechy, lebo som si vedomý toho, čo má k dispozícii na lavičke a proste hrá s kartami, ktoré má. Luky, k Contemu sa ťa ešte niečo opýtam, ale myslíš si, že Inzaghi, akože môžeme to hodnotiť pozitívne? Určite. Vzhľadom k tomu, ako jaký byly ztráty, tak jednoznačne to musí být pozitivní. Na druhou stranu ten titul by jako měl mít. Tím nechci říct, že je to povinnost, ale nebude to až taky vyhrál, tak je to pro mě trošku jako, bylo by to prostě zklamání. Prostě takhle to jinak to řeknu. Pokud bychom si měli sadit, tak Inter je hlavní favorit na vítězství série A. Ale takže nie suverénně hlavní. No ne suverénně, ale jsou jako hlavní favorit. Takže to, pokud to vyhraje, tak samozřejmě jde kredit z velké části i za ním, protože odchody dvou jako klíčových hráčů plus přijít do nového týmu po kontem, který je specifický. Jo a ještě další důležitá věc, to jsme tady vůbec nezmínili, tak bych chtěl velmi vysoce a důrazně pochválit vedení Interu za výběr trenéra. Tím nemyslím kvůli tomu, že Inzaghi by byl novej Guardiola, ale vzhledem k hernímu stylu Conteho vzali někoho, kdo navázal na ten herní styl a to je za mě obrovský big up. To je extrémně klíčová věc. Málo to vidíme v těch klubech, vidíme, že se tady skáče od Van Gaala k Mourinhovi a od Pochettina k Mourinhovi. Od Pochettina k Mourinhovi a potom no prostě dělají se tady hrozně jako zvláštní věci mezi trenérama, které jsou totálně bez jakýkoliv koncepce, ale Inter navázal na práci Conteho a to za mě je rozhodující důvod, proč tolik nepocítili nejenom odchod Conteho, ale i těch klíčových hráčů. Takže za mě obrovský big up pro vedení Interu za
za výběr trenéra a nebo za celkově tu koncepci, co se týče jako trenéru, protože tohle fakt není věc, která jako takhle je naprosto logická a očekával bych, že to bude dělat každý velký klub, protože budou mít nějakou koncepci a budou se v tom snažit pokračovat. A nebo samozřejmě, když to budou chtít změnit, dobrý, tak to změní. Ale když chceš navázat na úspěšného trenéra a nebyly problém výsledky nebo nechceš nic extra moc změnit, tak za mě dává velký smysl na to navázat tím trenérem, který bude chtít hrát ne stejně, ale podobně. A to právě Inzaghi dělá, takže za mě velký big up pro vedení Interu. A keď sa vrátime k tomu Contemu, tak Michal povedal, že až tak to nevadí, že to nejako je očakával, že proste je to klasický Conte. Keď sa na to pozrieš, Luky, ty, že bolo by to pre teba, alebo je to pre teba frustrujúce, že tak to odíde ten manažer, že vybuduje tam skvelý tým, ale jednoducho nedostane tie záruky, tak sa s tým ani nepopasuje, ale odíde? Tohle je Conte. To je ako, ja tomu rozumiem. On proste, hele, Inter pred príchodem Conteho byl tým, ktorý nehrál ani Ligu mistrů. Jo, někde se tam putovali jako v toho 7., 6., 8. místo. Fanoušci Interu mě opraví, ale tak nějaký odhad, že prostě byli mimo tu Evropu a určitě nebojovali o titul. No a přišel Conte, skončilo se druhý a další sezonu se vyhrálo. A najednou se bavíme o tom, že Inter je tady nejlepší v Itálii. Jasně, je to zaviněný i pádem Juventusu. Ale reálně Conte ten tým vytáhl nahoru, on přitáhl Hakimiho, on přitáhl Lukaka a vytáhl další hráče, takže za mě tohle jde jednoznačně za Contem, to jako úspěch Interu je za mě Conteho práce, ale zároveň to ani bych, nemůžu říct, že bych ho právě kritizoval za to, že odešel, že se s tím nepopasoval a tak, protože proč by to měl sakra dělat? Víš, jako on tady vybudoval Inter, on chtěl jít dál, on chtěl vybudovat Inter, který vyhraje Ligu mistrů a chtěl za to, nebo chtěl k tomu nějakou finanční podporu. Hele, je to tak, jako kdyby Guardiolovi prostě odešli klíčoví hráči, tak by nechtěl, aby mu odešel Kevin, Foden a Diaz. Tak by si neřekl, jo, mám rád výzvy, udělám to. Takže já to chování Conteho chápu. A to, že měl obrovský plat a měl krásný jistý místo a dost pravděpodobně by tu italskou ligu vyhrál znova, tak je sice pravda, ale evidentně to není jenom o tom, že by mu šlo o peníze, protože kdyby mu šlo o peníze, tak on v tom Interu v klidu zůstane. Ale já si myslím, že jemu jde o to, aby za sebou zanechal nějaký velký výsledky. No. A v tom případě moc nechápu, proč ho do Tottenhamu, evidentně má rád velký výzvy, ale na druhou stranu my jsme nechápali ani proč ho do Interu tehdy. Jo, jakože pro mě to bylo taky, že ty vole, Conte do Interu, no a nakonec s ním má druhou sezonu vyhrál titul, že jo. Jasné. Ale jak se pozrieme na ty záruky, tak fakt teda ich nedostal ani nejaký nový manažer, alebo že Conte, ak teda tvrdil, že ich nedostal, tak videli sme to aj vlastne behom toho leta, že fakt tie záruky by tam neboli. Spomenané odchody Lukaku, Hakimi a hráči, ktorí ich nahradili, tak Dumfries s fantastickým eurom, Koreána hosťovačku, ktorá už bola vlastne opcia, je uplatnená od ďalšieho leta. Prišiel zdarma Džeko a prišiel zdarma Hakan. Hej, ak sa na to pozrieme rečou čísa, tak príchody za 38 miliónov, ak tam nerátame tú opciu na Koreu, a odišli hráči za 203 miliónov. Hej, takže to je akože dosť veľký prepad, alebo ako to povedal, veľký net spend kladný, áno, hej, že proste Inter zarábala a tie peniaze musel investovať do svojich problémov finančných, čiže dosť frustrujúce by som povedal. No a ak sa pozrieme na tých hráčov, tak už sme to trošku načrtli, ale jednoducho najlepším asi nákupom, Michal, sa zhodneme, je asi Hakan Çalhanoğlu, nie? Ten asi nahradil toho Eriksena, až tak úprimne poviem, asi ho aj ďaleko predčil. Neviem, či predčil, ale rozhodne ho dobre nahradil. Nepredčil ho? To je taká adekvátna náhrada. Mhm. A fakt ho nepredčil? Lebo keď sa pozrieme, akože, jak je iba čisto číselný, ja viem, že Eriksen tú druhú polovicu sezóny mal veľmi dobrú v Interi, ale z Hakan mi príde akože strašne produktívny, že akože dokonca naviazal na, poviem, tú formu z toho AC-čka, akože 6+9, to je celkom fajn, nie? Či? Áno, akože čo sa týka čísel, tak ho aj predčil. Čo sa týka
toho herného prínosu, tak je to podobné. Mm-hmm. A navyše ešte aj Inter, by som povedal, že nedáva mu nejaký veľký plat, tam to je myslím o milión väčšie, čo mu dávalo ACčko a vlastne prišiel zdarma, čiže to je, by som povedal, že celkom dobrý biznis. Ale poďme na toho Dumfriesa, tiež sme už ho načrtli, ten mal fantastické euro, akože fakt tam bol brutálny, ja som ho myslím dával aj na pozíciu akože najlepší pravý obranca celého eura, fakt to tam drtil, tiež nestál veľké peniaze, hovorili sme si, že veľmi dobrý biznis, že Dumfries tak málo prichádza, ale vidíme tú realitu, že jednoducho Dumfries nie je Hakimi ani z polovice možno? No momentálne tak, nejak by som to asi povedal, áno. Majú podobné črty, ale hovorím, že Hakimi je taký futbalovejší, Dumfries je taký surovejší, ešte mu chýba tak nejak ako okresať trošku takú tú hrubosť do takej futbalovosti. A vidíš tam aspoň nejaký náznak zlepšovania, alebo myslíš, že to už bude taký ten maximum, čo dokáže on predvádzať? Určite, on má určite potenciál sa ešte zlepšiť. On sa aj teda od začiatku zlepšuje. Zo začiatku pôsobil vyslovene tak splašene. Mm-hmm. Nerobil ešte tie správne veci. Postupne sa rozohral. Vytlačil Darmiana zo zostavy. Už teraz by som povedal, že natrvalo. Je akože Dumfries tá jednotka na tento post. A stále sa zlepšuje, ale zároveň stále tomu niečo chýba v porovnaní s tým Hakimi. Bolo to také trošku možno podľa teba akože rozhodnutie iba na základe toho výborného eura, ktoré mal, alebo to už tam iba na základe tam eura? Myslím si, že tam tomu, lebo ani sa o ňom príliš predtým nehovorilo pred tým eurom, tam vyslovene Dumfries sa predal tým eurom a Inter potreboval pravého wingbacka, tak zobral toho najlepšieho z eura. Luky, prekvapuj. Je to stále mladý hráč. To áno. Fyzické parametre má dobré. Ešte by som povedal, že v defenzívnej stránke je možno lepší ako Hakimi, lebo je fyzicky silnejší. Okay. Ale musí sa zlepšiť v takej tej futbalovosti smerom dopredu a aj trošku viacej odvahy, aby mal smerom dopredu, najmä tie posledné zápasy, čo celému Interu príliš nejde v ofenzíve a Dumfries je tiež momentálne taký, že veľa toho hrá na istotu dozadu a mohol by si dovoliť viac, využiť viac tú svoju rýchlosť a silu. Luky, prekvapuje ťa, že hráč má takéto výborné euro, fakt patrí tým najlepším na celom šampionáte, potom príde do iného klubu a jednoducho nie je to ono a nie je možno ani v top 10 najlepších na svojom poste? To asi nepřekvapuje. Nebo jako to je takový, že ty hráči. Já neříkám, že zrovna Dumfries mě přišel jako velmi dobrý a. Na Eureky mě přišel velmi dobrý. Právě že přišel. No. Že právě on mě přišel jako velmi dobrý a já jsem si říkal, hele, on do Interu by fakt dával smysl. Mm-hmm. Takže jako v pohodě, ale obecně nemám rád takový to, že někdo vyletí na Euro a pak ho kupujou ty největší týmy na světě, protože se mu povedly 3 zápasy na Euro a dostal hype. Mm-hmm. Toho jako úplně fanoušek moc nejsem, no. Mm-hmm. Takže a ani mě to jako nepřekvapuje, že to, že někdo vyletí na Euro a potom není z něho druhej Hakimi, to asi je jako jasný. Mm-hmm. Náhradou za spomínaného Lukaku a bol už tiež spomenutý Edin Džeko, keď sa pozrieme ale na jeho čísla, ako ja viem, že Džeko je kritizovaný a že nehrá dobre, ale má akože v lige 24 zápasov, 10 gólov, 4 asistencie, má už svoj vek a prišiel zdarma. Hej. Je to, Michal, fakt taký prúser, keď príde hráč zdarma v takomto veku a dá 10 gólov v série A, že nie je to akože že dostačujúce? Očividne to nie je dostačujúce, pokiaľ sa bavíme o tom, že Džeko je momentálne akože útočná jednotka, 35-ročný hráč. Tam som sa stal presne dostať. Keby to bol ten tretí útočník, mali by sme tam vedľa Lautara nejakého naozaj útočníka top kvalít, ako bol Lukaku alebo niekto je mu podobný, a Džeko by tam bol taký ten backup pre neho, tak je to veľmi solidná náhrada, ale ak to má byť akože kľúčový útočník, 35-ročný hráč, tak potom na to doplatíme práve v tých ťažkých zápasoch, kde on ako Džeko vydrží tie prvé minúty, aj obeha, aj ešte urobí nejaké dobré veci a potom sa zo zápasy úplne stráca. Takže možno nie je chyba samotný Džeko a jeho výkony, alebo je to skôr nastavené tým, že on je proste tá jednotka, že to je skôr ten problém ako samotný Džeko, či?
No problém je ten, že Inter sa jednoducho musí spoliehať na útočníka takto, v takomto veku. No. Podobne to má inak AC Milano vlastne s Ibrahimovičom a toho ešte, ale oni ho aspoň dokázali ešte nahradiť Giroudom, že majú síce dvoch takýchto starších útočníkov, ale aspoň sa tam vedia vzájomne nejak pokryť, ale Inter tam má vlastne len Jacka Lautara a Alexis je backup pre Lautara a Jacko tam prakticky takúto náhradu ani nemá. Korea je zase trošku typologicky iný a dosť často zranený a teraz ešte prišiel Kajsedo ako tiež taká záloha, ale to sú také slabé náplaste. Luky, keď sa pozrieme fakt na tie čísla toho Jacka, 24 zápasov, 10 gólov, 4 asistencie, vzhľadom na tie okolnosti, za aké prichádzal zdarma, vek a teď, že môžeme povedať, že je toto zlý Jacko? Ne, Michal to zhodnotil skvěle. Kdyby byl útočník číslo 3 a náhrada za Lukaka nebo za jinýho útočníka, úplně v pohodě. A myslím si, že by se ten přestup hodnotil vysoce pozitivně. Mm-hmm. Čiže ta frustrace fanoušikov je podle těba skoro z toho, že nepřišel někdo jiný a Jacko nie je náhradník, ale že Jacko hrá prostě tu jednotku. Jo, určitě. Rozumím, jak s tím jakože úplně souhlasím, ale možno teraz neviem aspoň, útok Interu je dosť veľkým problémom práve teraz. Je jednak práve kvôli tomu, že Jacko je útočníkom číslo 1 a práve kvôli tomu možno, že Lautárovi to až tak nejde. Aj keď opäť, keď sa pozrieme na tie čísla, 23 zápasov v sérii A, 11 gólov, to tiež akože nie je to, Michal, až také zlé. Či keď sa pozrieme na toho Lautára, 23-11, to je taká, že podarená sezóna. Lautarovi sa darí podobne ako celému Interu, že spočiatku výborne, ale teraz má totálne gólové suchoty. Ešte v reprezentácii tam góly dával za Argentínu, ale za Inter nedal góly už asi 2 mesiace. A naposledy nejaký z penalty a predtým tiež nejakú dobu nič. Takže je kritizovaný vzhľadom na aktuálnu neformu, dá sa povedať. Áno, aktuálna slabá forma a nielen strelecká efektivita, lebo on si nejaké tie do nejakých šancí sa dostane, ale jednoducho to nepremení, ale aj celkovo ako herne je momentálne v takom útlme, že málo ho je vidno v zápase. A čím je to možno... Som povedal, že najmenej z tej trojice útočníkov je najmenej výrazný teraz. Že je najslabší, ešte horší ako Jacko a Alexis. Áno. To ich viac cítiť v zápase ako Lautára. To je dosť zaujímavé, to tomu sa ešte dostaneme. A čím je to podľa teba možno spôsobené? Je to opäť nejaký, že je to spôsobené, že jednoducho na to Lautáro, že už viac nedokáže zo seba dať? Je to možno nejakou dočasnou stratou formy, alebo mu chýba ten Lukaku, alebo je to nejaký mix všeho, alebo že prečo sa mu nedarí, keď tak často počúvame o tom Lautárovi, aspoň z takých tých klasických futbalových médií, že aký je ten Lautáro skvelý. Lautáro je podľa mňa výborný ako do útočnej dvojice, pokiaľ má toho parťaka pri sebe takých kvalít ako bol Lukaku. Tam ťahajú jeden druhého a vzájomne sa dobre doplňajú. Už pri Jackovi sa Lautaro trochu stráca a navyše teraz aktuálne aj naozaj nemá tú streleckú formu, jednoducho mu to tam nepadá, keď aj niečo urobí dobre, vystrelí, netrafí, zahadzuje šance, vyslovene to je kríza formy, ale zároveň to súvisí aj s tým, že nemá po boku tak kvalitného útočníka, ako mal. Čo ale možno trošku dáva takú, tak aspoň nie taký taký nástrel, že jednoducho asi Lautaro nikdy nebude tou najväčšou hviezdou týmu, keď potrebuje tam niekoho vedľa seba, že sám to on asi nedokáže ukopať. Momentálne, netvrdil by som, že nikdy, lebo stále je to jeden z tých mladších hráčov s veľkým potenciálom a vidno, ako dokáže ťahať Argentínu napríklad. Lebo ja som dokonca čítal v komentároch... Talente Dybala. No, Talente Dybala. Lebo ja som čítal práve niekde v komentároch, po nejakom... Tiež to bolo po prehranom zápase, takže viem, že v tom hrali úlohu aj nejaké emócie. Ja som taký špión vo všetkých fanúčikovských skupinách, že len sliedím. A čítal som práve, že niekto napísal, že Lautaro nemá ani na série B. Ak neviem, či to je nejaký prestrel, alebo nejaká frustrácia, alebo je fakt Lautaro tak zlý. To už je akože súčasť, momentálna frustrácia určite, on tie kvality má, to zase nemôžeme spochybňovať. To, jednoducho to sa stane každému hráčovi, že z času na čas nemá formu, no tak len bohužiaľ v Interi je to teraz takto zle načasované, že tam v ofenzíve nemá formu nikto. Luky, Lautaro 23-11, nie je to úplne zlé? Či? To ne. Ne, ako není. Ale je to top.
A tak to peko to aj nikdy nebolo. Mm-hmm. A možno práve taká istá otázka ako na Michala, že myslíš, že Lautaro bude mať na to byť niekedy tou hlavnou ofenzívnou hviezdou? Alebo to bude taký, že Morata 2-0, ale že bude častejšie na ihrisku? Musel by sa hodne zlepšiť, aby mohol bejť číslo 1. Jako zatím neukázal nic, proč by mohol bejť tá jednička. A... Takže, lebo ja som osobne očakával, že keď bude hrať po boku Jacka, hej, keďže tam nikto iný neprišiel, že on bude tým produktívnejším, ako dobre, že má tam o gól v série a viacej, ale nevidíme teraz taký brutálny akože rozdiel, že Lautaro, mladý talent, mladá kvalita, potenciál a vedľa neho ten Jacko, hej, 35 ročný, že mu to bude sklepávať, ale proste Jacko ako reálne mu dáva, dá sa povedať, že skoro až na frak, čo sa týka z tej streleckej produktivity. Takže Hele, ja sa jenom povídaj. Ja som si chcel práve... No jinak jako on je sice talent, ale bude mu letos 25, jo. On zase jako mladík není úplne. Mm-hmm, tak je do tých najlepších rokov, no. Jo, to jo, no, ale jako není to žádný kluk, který mu je 18, no, nebo ani 20. Jo, že jako bude mu, v augustu mu bude 25 a to je za mě takový to, že za chvíli mu bude 28 a bude se mu říkat, že je talent, jak Dybalovi. Mm-hmm. Takže čakal by si práve, že po tom odchode Lukaku a to asi on nejako výraznejšie prevezme. Určite, tak tá zodpovednosť je na ňom. On je reálne menovite teďka, nebo co se týče veľkosti mena, největší hviezda ako klubu. Jako ešte nedávno tady po ňom šla Barcelona a chtěli ho k Messimu a byl to jejich priorita číslo jedna. Inter ho pustiť ako nechtěl. A takže ako samozrejme jasne, očekává se, že nebo očekávalo se, že on měl být ta superstar. Mě nikdy upřímně jako nepřesvědčil. No. Za mě má hrozně nevyrovnaný výkony a fakt mi připomíná toho Dybalu, no, že dokáže zahrát dva zápasy dobrý a pak má dva hrozný a jedna sezona je dobrá, druhá horší a je to taky nevyrovnaný. No. Mm-hmm. Michal, nenaplnil Lautaro očekávania tej najväčšej superstar? No zatiaľ nie, aj keď boli momenty, keď mu k tomu až tak veľa nechybalo a práve v tom období, keď ho chcela Barcelona, to bol ten čas, keď Inter mal Barcelonu aj v Lige majstrov a Lautaro ich tam celkom ničil. Vtedy bol naozaj vo výbornej forme. No, tá je pravda, že nepodáva úplne konzistentné výkony, ale keby bol efektívnejší v koncovke, tak... by mu až tak veľa nechybalo k tomu, aby patril medzi tie najväčšie hviezdy. On je technicky výborný, na to, že nie je nejaký vysoký, tak dokáže aj hlavou dávať góly, strelu má dobrú, spoza 16-ky, v 16-ke on tie kvality má, len nedáva góly, nevie premieňať šance na to, aby mohol patriť medzi tú úplnú elitu momentálne. Je pravda, že teraz v poslednú dobu sa aj hovorilo o tom, že Dybalovi končí kontrakt v Juventuse a niečo sa špekuluje, že by nedaj Bože prišiel do Interu. To vážne? Áno. Áno, Inter ho sleduje a je možné, že sa budú snažiť ho dotiahnuť zadarmo. Ha, to je ma prdel. Ale ja tomu nie som vôbec naklonený, pretože jednak je Dybala ako hráč extrémne nesympatický. Po druhé vieme, odkiaľ prichádza. A po tretie hovorím, že my už jedného takého hráča ako Dybala máme a to je práve Lautaro. Podobný simulant, našťastie menej zranený a podobne nepresvedčuje výkony, také kolísavé. Ale možno trošku konkurencie by tomu Lautarovi prospelo, nie? Pretože Alexis, ako vravel si, že je aktuálne asi lepším hráčom ako Lautaro, ale to je za mňa skôr také, že dehonestujúce pre toho Lautara, keď je Alexis lepším. Či nie? Ako ja Alexisa mám zakomponovaného... Jo, určite, jo. Ja Alexis tak zakomponovaného akože katastrofálny hráč, aspoň z United, keď odchádzal, to bolo fakt hrúza a des. Potom v Interi tam mal také obdobie, že aj niečo sa rysovalo, že možno je späť, ale... Aj teraz, keď sa pozriem na tie čísla, tak čísla nám toho veľa samozrejme vždy nepovedia, ale že mne to príde fakt také, akože keď už je Alexis Sanchez, ktorý bude mať myslím 34 za chvíľu, alebo 33, má, je on lepší, tak ja si poviem, že ty vole, tak to je akože mega prúser, keď Alexis vie v útoku zahrať lepšie ako Lautaro. Ja tak vnímam, no, ja neviem, no. Ako čo sa týka produktivity, tak sú na tom možno podobne poslednú dobu, len Alexis má taký väčší vplyv na hru, viac ho je cítiť, viac tam toho nabehá, Lautaro je poslednú dobu taký stratený, ale ako kvalitatívne Lautaro má určite naviac. Mm-hmm.
A ten Alexis, keby si nám ho trošku priblížil, pretože ja sa priznám, ja som akože Inter sledujem, ale ten Alexis nehrá často, nie je často práve z lavičky, že ja ho tak akože úplne už teraz nevnímam poslednú túto sezónu, že on je dostatočná akože tá kvalita na tej lavičke, že môže byť on práve tým tretím hráčom, že či on by mal byť už možno až tým štvrtým, alebo ani nemá na Inter. Alexis, u neho je problém s vysokým platom. Máš príliš luxusný plat na to, aby bol iba backup z lavičky, ale... A vieme aj číslo, aké má? To by ma zaujímalo. Neviem presne povedať číslo, ale viem, že patrí k tým najlepšie plateným v Interi, takže... Ale okay. Keď odhliadneme od platu a pozrieme sa len na futbalový prínos, tak je ideálny hráč z lavičky a dokonca presne tak aj vyzerajú tie zápasy. Teraz hral proti Janovu v základnej zostave a vôbec mu nevyšiel ten zápas, bol jeden z najslabších na ihrisku, ale keď nastupuje z lavičky, tak vždy tam urobí vietor, on je pohyblivý, snaživý, vie tam zamotať tých hráčov, má výbornú strelu a jeho cítiť v hre, ale skôr ako toho náhradníka, než do základu. Rozumiem. No, to som aspoň rád, že už s Alexisom nerátame do základnej zostavy, aspoň to. Dočasne možno áno, ale dlhodobo nie. Lukič na to vraví, že aktuálne Alexis pred Lautárom, že to je fakt také akože dehonestujúce trošku, asi nie? Jo, určitě no, je to takový, a to je těma nekonzistentníma výkonama, těma výkyvama formy, no. U Lautára, myslím. No jasné. Takže samozřejmě jako je to samozřejmě špatně, je to špatný, jako ten potenciál Lautára tam je, ale fakt mě to přirovnání k tomu Dybalovi přijde dost přesný, protože o Dybalovi taky se furt možná ještě teď říká, že je talent. A oni, protože Lautaro taky, on vypadá furt, kdyby bylo 16 a on podle mě bude talent i ve 30 furt ještě. Nebo ve 30 už ne, ale ve 29 ještě, jo. Rozumím. A bude si říkat, no ten by mohl být dobrý, kdyby tam začal mu to víc padat do té brány. No a pak zjistíme, že skončí kariéru a ani jako nezačne. Já tak to sumarizujem teraz tu situaci v útoku, že máme tam 4 hráčov alebo 5 a tam aj toho Kajseda a prakticky ani jeden z nich nemá formu. A to je akože, ja neviem, či to je smola, alebo Luky, možno čím to pre teba je, že máš tam 5 hráčov a jednoducho nemáš na žiadného hráča spoľah. Že tam dá ten gól a potom celé mužstvo trpí. Tak ono to je určite kvalitou. To je asi jako první věc. Další důležitá věc je, že prostě ten Jacko už není nejmladší a já si myslím, že on ty góly by dával, i kdyby hrál mnohem míň Jacko, tak by ty góly dával z lavičky, ale potřeboval by i hrát míň, aby prostě byl čerstvější. Ale vzhledem k tomu, že hraje v základu, tak je prostě unavený a jako, já si myslím, že kdyby tam byl Lukaku, tak Jacko tak jako tak má teďka 10 gólů. Že prostě on by tam ty góly stejně dával z té lavičky, když by chodil. Takže je to podle mě a další věc je, to je prostě pak ta kvalita těch hráčů. No. Jedna věc je, že Jacko, co se týče prostě fyzických věcí, takže by mu víc vyhovovala role náhradníka. A potom tam prostě chybí kvalita. Kajsedo ani nevím, jako jestli hrál už nějaký zápas. Teraz v posledním zápase nějakou. Na pár minut na konci. No, takže to ani otázka, jestli ho tam vnímat. A kdo tam ještě? Tak jako já bych jmenoval Lautaro. Ja jo, Korea, na to jsem zapomněl. No, tak to jsem hrát ani pořádně jako neviděl, nebo jsem se možná na hřišti ani nevšim. Ale taky viděl jsem Inter jako v Lize mistrů a v Lize asi 4x, 5x, takže nejsem žádný jako pravidelný. Tak Korea má 540 Interu, minut dohraných iba v Lige, takže to je veľmi malá šanca. On mal výborný debut, Korea, on prišiel na ihrisko ako striedajúci hráč a 2 gólmi rozhodol zápas a zdalo sa, že u superáka posila. Potom nastúpil v pár zápasoch, kde bol veľmi málo presvedčivý a potom bol každú chvíľu zranený, ako aj teraz ešte doliečuje zranenie. A Inter už ho kúpil? Nebo jak je to tam s tou opcí? Jo, ona je už uplatnená. Áno, to... A oni jako uplatnili tu opci, nebo to byla povinná? Tam byla nějaká podmínka, která keď se splní, tak už musí ji vlastně uplatnit. A už byla naplněna ta podmínka, nepamětám si přesně, jaká byla. To bylo, že... Ťažko povedať, aká bola tá podmienka, lebo má tam 20 zápasov, iba 4 góly, hej, čiže neviem, aká bola podmienka, ale každopádne je potvrdené, že Korea prestupuje.
Tak možno, Michal, keď sa na to tak pozrieme, že Lautaro zrejme bude ostávať v Interi, keď sa nič výnimočné nestane, podpísal aj kontrakt nový, ak sa nemýlim. Džeko má ročný kontrakt, Korea ide teda natrvalo a Alexis ako bude v týme, uvidíme, že či ostane alebo neostane, u toho je to asi také jasné, ale tak vlastne bude práve toto trojica v ďalšej sezóne, že Korea, Džeko, Lautaro a Decid, alebo tam sa očakáva možno nejaká posila, keď sme pri tých útočníkoch. Alebo ako to možno vidíš s tým ďalším zložením toho útoku? Inter ešte určite ráta s nejakou posilou do útoku. Najviac sa spomína Scamacca, taliansky mladý útočník z Osasuola, ktorý má túto sezónu výbornú. Predošlú tiež už dával nejaké góly a ten má 22-23 rokov. Mám taký pocit, že to je fakt mladý taliansky útočník a je fyzicky podobný Džekovi. Je to vysoký hráč, robustný hráč. Čiže by presne zapadal do toho konceptu, čo chce Inter hrať. Otázka je, že či je to zase len taký prípad, že jedna vydarená sezóna, alebo je naozaj taký dobrý, že by mohol byť posilovať do budúcna pre Inter. To sa úplne nevie. Tak, a ďalšia vec je, že nepýta za neho Sassuolo málo. Tam sa hovorí o nejakých 40 miliónov, čo je celkom dosť. Tak to je akože hodne veľa. Ja si ho už otváram. 23 rokov, útočník, hodnotu má údajne 20. A čo týka tých štatistík, tak v tejto sezóne má 24 zápasov, 10 gólov. Takže to je, vlastne by zapadlo do toho štandardu Lautaro a Džeko. Takže to je, on by mohol byť dobrá čísla, posila, ak by sa chytil v Interi ešte viac, ako v Sassuole, že kvalitnejším tímom by podával kvalitnejšie výkony, tak by mohol byť výborná posila. A bohužiaľ asi naviac Inter mať nebude. Hoci by potreboval tam nejaké útočné ESO, ale na to financie nebudú, takže budeme to musieť nejak takto poplátať. Otázka práve, či by sme, alebo v tom ďalšom podcaste, alebo o tie dva ďalšie podcasty nebudeme riešiť, či vôbec Scamacca má na to byť prvým útočníkom v takom týme, ako je Inter, a bojovať o ten titul. Hej, Luky, keď sa povie útočník, bez ohľadu na to, ako sa volá, 23 rokov, 10 gólov v série A a hlavný útočník číslo 1, za teba riešenie asi nie je veľmi dobré, ale nevyhnutné. A to, otázka je, ako jakým, koho Inter si môže dovoliť, že jo? Tak asi viac ako cez 40, Michal, nepôjdeme, hej, že v lete za útočníka. No, obávam sa, že nie. Jedine, že by Inter ešte veľmi dobre speňažil niekoho. Tam, čo ja viem, Lautaro, keby odišiel za 70, tak potom možno. A potom by sme možno museli hľadať dvoch hráčov. Alebo niekoho podpisovať zdarma. To je to, prečo si myslím, že Inter ešte nebude patriť medzi tú úplnú špičku európsku, hoci by mohol, ale na to, aby mohol, tak by potreboval aj do útoku, aj do stredu, aj do obrany, alebo najmä do toho útoku nejakých tých úplne elitných hráčov, a tí, čo hrajú teraz základ, tých posunúť na lavičku. A tých, čo sú na lavičke, tých konečne poslať tam, kam patria, a nie do Interu. Do série B. Do HCčka. Luky, čo povieš bez rodu na to, že ako sa volá ten hráč, že 23 rokov, 10 gólov, 40 miliónov, to je tak akože dosť veľa peňazí, mi to príde, akože strašne veľa. To nebavíme sa o 19-ročnom futbalistovi, ale 23, to, je dosť, to už je také akože... A je to jediná sezóna, ktorou má dobrou, nebo neviem ani o kom sa bavíme. Scamacca Sassuolo, útočník. Aha, okej, okay, to vôbec neznám. A to je jeho první dobrá sezóna, jo? Prvá. Tak možno už druhú mal podobnú. Už tú predošlú mal, ale tam za celú sezónu nedal toľko gólov, čo dal v prebiehajúcej. Takže za celú minulú sezónu nedal ani 10 gólov, jo? Mám pocit, že menej, hej. Tak jeho hráči by chučie do Interu. On bol v Janove, za Janov 26 zápasov 8 gólov v lige a teraz má v Sassuole 24 zápasov 10 gólov. Neviem, bych... 40 miliónov za nich chtiejo. O takej čiastke sa hovorilo, ale tomu neverím, že by toľko aj Inter za neho dal. Aj o Gosensovi sa hovorilo. Cokoliv nad 20. Aj o Gosensovi sa hovorilo, že príde za viac, ako nakoniec to Inter zjednalo, takže... Len zase na druhej strane, keď sa pozrieme na tých talianských útočníkov, tak máme tam Immobileho, možno niekto vyťahne Belottiho a potom je práve on. Čiže možno aj práve kvôli tomu statusu, že patrí k takej tej novej generácii tých talianských útočníkov, a bavíme sa, že on je Talian aj do talianského týmu, tak možno aj preto tá cenovka je taká, aká je, ale... Ať radši vemu Belottiho zadarmo, končí mu smlouva a nemusí utrácať, a je to ověřený hráč. Sa obávam, že skončí zase... v AC Milane,
20 ho to práve aj ťaha. No, nevím, já osobně bych jako moc asi nekoukal na to, že tady chcem zachraňovat generaci Italů, když ten hráč jako... Hele, já jsem ho neviděl hrát, takže nevím, ale podle toho, jaký má čísla a jaká je cenovka, jak mi to přijde jako úplný úlov. A bavíme se, že by to mal být útočník číslo jedna, ten hráč nejvyšší na jejich skupu. To je úplná šílenost, co s tím chtějí dělat, když se mistrů, víš co? Mm-hmm. Michal, možno ty jako se na to pozeráš, že... Si o tom takže presvedčený, alebo to berie skôr, takže tak nikto iný asi nebude k dispozícii, tak radšej ho vezmime. Že tvoj pohľad na tohto hráča, lebo on, o ňom som dosť akože silno špekuluje práve v súvislosti s Interom. No mne sa, ako typologicky sa mi páči, že by presne spĺňal tie podobné parametre ako Džeko, akurát v mladšom vydaní, ale, ale nehovorím, že je to tá vysnená posila, alebo jediná možnosť pre Inter a určite nie za tie peniaze. Keby prišiel za tých 20, ako má hodnotu podľa transfermarketu, tak poviem dobre. A určite, určite to nie je dostatočujúce pre Európu, ale tam ako som s tým zmierený, že pokiaľ bude Inter patriť Číňanom, tak lepšie na tom nebude momentálne. Samozrejme, vždy to môže dopadnúť tak, že Skamaka sa nejako ešte viacej chytí, dá viacej gólov, budeme chváliť, aký je to prestup, ale keď to hodnotíme práve teraz, tak akože tá cenovka príde akože neuveriteľne šialená aj pre mňa. Akože fakt. A ešte na pomery aktuálneho Interu akože brutálne niečo. Keď si len predstavíme, že vlastne Vlahovič je za 70, on má aj za polovicu, alebo ešte viac ako za polovicu, tak to je také, že si povieš, Vlahovič páli dve sezóny, ale tam dáva góly, ako dával Ronaldo kedysi v Juventuse a Skamaka má tretinu z nich, hej, a má aj za také veľké prachy. A je ešte starší ako Vlahovič, tak to si človek povie, že kokos, akože dosť veľa na ňo pýtajú, no. Ale to je taký len môj názor, taká malá porovnávačka. A poďme ešte k jednej posíle a potom si to nejako celé možno zhrnieme. Prišiel Gosens za 25 miliónov, hosťovačka pol sezóny, potom tá opcia. Hráč, ktorý dokonca má v minulej sezóne viacej gólov ako Skamaka v aktuálnej, má 11 z pozície ľavého wingbacka. Takže to je, by som povedal, že celkom dosť 6 asistencií k tomu. Jeden z najlepších na svojom poste, už nejaké dve sezóny, možno tri patrí k tej absolútnej, poviem to rovno, svetovej špičke. Michal, zatím s tebou, že ako to zhodnotí, že asi skvelý nákup pre Inter. Určite, asi najlepšia posila od čias, kedy odišli Lukaku s Hakimim. Gosens dokonca je v rámci top 5 lík, myslím, úplne najproduktívnejší na svojom poste. Takže on by mal byť naozaj výborný prínos a paradoxne na jeho poste hráva Perišič aktuálne tiež v dobrej forme, vo veľmi dobrej forme, takže tam je teraz zaujímavá situácia, že máme asi najvyrovnanejší post, kde obaja hráči sú výborní. Perišič zdá sa, že by mohol nakoniec predĺžiť zmluvu a ostať v Interi, takže mali by sme vlastne toho ľavého wingbacka výborne zdvojený post. To som práve si chcel sa práve opýtať, že ja vidím Perišiča hrávať za Inter, keď už pre mňa školíš Arnolda a fakt patrí k najlepším hráčom na ihrisku v zápase s Liverpoolom, že je to akože dosť pozitívne, by som povedal. Či sa práve nebude uvažovať o tom, že ja viem, že takto vyzerá, že bude to zdvojené, že Gosens Perišič, čo je pre mňa skvelo zdvojené pri aktuálnej forme Perišiča, ale či sa práve ten Perišič, vzhľadom na to, že je to dosť obojnohý futbalista, nehodí práve na tú pravú stranu, miesto toho nie až tak výrazného Dumfriesa, že neuvažuje sa s týmto veľmi, alebo neuvažujete vy ako fanúčkovia práve s touto možnosťou, že pôjde Perišič napravo? Pravdu povedať, ani mi to príliš nenapadlo, lebo si nepamätám Perišiča, že by hral za Inter niekedy napravo. On je stále na ľavej nohe. Je pravda, že vie hrať oboma nohami, ale je to jednoducho ľavý wingback. A... No práve, on hral, akože hral aj ľavé krídlo v Bayerne väčšinu času a tak, ale on zase hrá oboma nohami. Hrá tou pravačkou, proste centruje tam a podobne, že či by práve on nemohol ísť na tú pravú stranu, iba pri tej akože nevyrovnanej forme toho Dumfriesa a vlastne cover za Dumfriesa je Darmian a to už je kapitola. Ja si myslím, že Inter skôr počíta s tým, že Dumfries sa bude stále zlepšovať a mal by byť potom tou jednotkou napravo a naľavo títo dvaja, nehovoriac o tom, že pravdepodobne o Gosensovi respektíve nejakej náhrade za Perišiča sa už dlhšie uvažovalo, lebo Perišič ani nechcel predĺžiť kontrakt. Akurát rozohral sa do výbornej formy, zároveň sa asi zmenila atmosféra v
šatni a tak ďalej. A jednoducho aj Perišič už je momentálne údajne naklonený tomu ostať v Interi, tak už je to len o tom, či sa dohodnú na zmluve, čo by sa vraj mali. A takže myslím si, že nakoniec teda ostane Perišič, ale zároveň už Gosens bol dobre rozrobený v rámci toho prestupového trhu a dotiahli aj jeho. Ak chceme byť konkurencieschopní v Európe, tak takto by to malo vyzerať, ako na tej ľavej strane. Luky Gosens za 25, to je asi skvelý nákup, či? To je dokonalosť, nádhera. Kara sa střídá nádheru a Gosens střídá Atalantu za Inter. A bude sa aj Perišiča podľa teba? Prosím? Či bude stredek aj Perišiče na pozícii ľavého wingbacka? Perišič drtí? Ja, dlhodobie, jako jo, ale dlouhodobě si myslím, že to je, že se to nestane, že Gosens bude jednička. A jako fakt by mě hodně překvapilo, kdyby z dlouhodobého hlediska tam byl Perišič v základu. Samozřejmě vždycky se to může stát, prostě hráč chytí formu, Gosens se nemusí prosadit v Interu, ale možný je právě všechno. O tom presagení jsem chcel. A teďka hraje Perišič skvěle a uvidíme. Já osobně si to nemyslím, protože Gosens, jaký výkony předváděl v Atalantě, tak je skoro až nereálný, že by ho měl kdokoliv posadit. Ale na druhé straně je už nějaký delší čas zraněný. Dost dlho, dá se pojde možno 3 měsíce jsou to, nevím, to jen tak z hlavy, možno už aj dlhšie. Nie je to taký, že dost velký otazník. Na druhé straně vždycky to je hráč, který se v úvodzovkách presadil iba v Atalante. Vím, že Atalanta možno hrá podobné rozostavenie v jednej lige a tak, ale či to nebude len taký ten Atalanta boj, ktorý proste drtí iba v jednom klube a v inom mu to nebude sedieť. Hele, stát sa to samozrejme môže. Ja si myslím, že sa to nestane, ale tá možnosť tady otevřená je a pro Inter je jenom dobře, že tam mají toho Perišiče. Ja si myslím, že Gosens skončí ako jednička a Perišič mu bude dělat náhradníka, ale pro Inter je jenom dobře, že tam mají tú druhou variantu a klidne sa môže stát, že nakonec bude tá jednička Perišič a Gosens bude v uvozovkách jenom náhradník. Michal, tebe nenaháňa hrôzu práve to zranenie toho Gosense, že my sme ho vlastne v tejto sezóne poriadne ani nevideli hrať? Pozerám, že on posledný zápas odohral ešte koncom septembra minulého roku. No dokonca, takže to už je poriadne dlhá doba, odkedy je zranený. Takže dlho zranený. Je to vždy trochu riziko, lebo s niektorým hráčom tie zranenia dlhodobé zamávajú, niektorí sa vráti úplne bez problémov, teraz navyše zmena prostredia, hoci teda Bergamo od Milana je kúsok a ešte aj farby má rovnaké, tak až tak veľa sa toho nezmení pre neho, ale je to vždy trochu riziko, ale myslím si, že už dosť dlhodobo potvrdzoval tie futbalové kvality, tak verím tomu, že v Interi by sa mohol vrátiť podobným výkonom. Dosť zaujímavé to bude aj práve s kontraktmi pre hráčov Interu. Už sme rozprávali sa o tej šírke kádru, o tej nekvalite tej šírky kádru, ale ďalšia vec je, že ak tá šírka sa ešte ako viac zúži, tak nejakí hráči musia prísť a musia mať opäť nejakú kvalitu. Ak sa pozrieme na končiace kontrakty, Handanovič tento rok, Vidal tento rok, Perišič tento rok, tam hovoríme, že teda vyzerá to tak, tie správy naznačujú, že podpíše. Ranokia, squad player, tiež mu končí kontrakt, Kolarov končí kontrakt, myslím, že on aj kariéru končí, De Ambrosio, tiež squad player, tiež mu končí kontrakt, Vecino, tiež mu končí kontrakt, Brozovič na 99,9% už je to bude ofiko, že podpísal a to je vlastne všetko. Proste viem, že to nie sú hráči, ktorí som práve teraz vymenoval, možno Vidal, ale zase Vidal je akože prvý náhradník, hej, že Vidal by teoreticky mohol skončiť, Perišič, ak nepodpíše, Ranokia, Kolarov, Ambrosio, Vecino, že ten tým, ako je úzky a tá lavička tých hráčov, ktorých som venoval, nie sú až tak kvalitní, ale jednoducho tvoria tú šírku kádru, Inter nemá financie, bude to musieť nejako doplniť. Michal, ako to podľa teba dopadne s týmito hráčmi, pretože hovoríme, že musí prísť kvalita, ale na druhú stranu Inter si tú kvalitu nemôže dovoliť a jednoducho tých hráčov nejakých bude potrebovať a viem, že Vidal je hráč taký, že veľmi sporný, ale predsa len stále má tú väčšiu kvalitu ako napríklad Vecino alebo Gagliardini, že budú sa kontrakty týmto hráčom predĺžovať. Ja osobne spolieham na kvality vedenia klubu, že opäť dokážu to nejak jednak finančne skonsolidovať, zjednať tie kontrakty tak, aby tí hráči, čo by chceli ostať v Interi, aby podpísali, jednoducho pristúpili na zníženie platu a
No, opäť budeme určite podpisovať nejakých hráčov, ktorí budú môcť prísť zadarmo. Brankársky. A plus asi aj nejakých starších hráčov asi, nie? Opäť. Mám pocit, že poslednú dobu až tak nejde Inter až po týchto akože vyslovene starých hráčoch typu Džeko a Vidal. Že tá era podpisovania Kolarová a podobne, dúfam, myslí, že už mám taký pocit, tak dúfam, že sa to naozaj naplní. Ako napríklad brankársky post už by mal byť v podstate vyriešený pre budúcu sezónu, je dohodnutý Onana z Ajaxu. Ten príde, jo, a ten by sa mal stať automaticky jednotkou a Handanovič by mal ostať v Interi ako dvojka. Takže OK, takže post brankársky by sme mali akože vyriešený, dá sa povedať. A to veľmi solidne si myslím. Takže určite áno. A Vidal napríklad, to je také dosť zaujímavé meno, pretože meno sporné, aj fanúšikové sú takí, jedni sú za, jedni sú proti nemu, končí mu kontrakt a reálne on je akože prvým náhradníkom v tej zálohe. No, tam si myslím, hovorí, že bude rozhodovať to, či sa dohodnú na finančných podmienkach, lebo ako naozaj, ako lavičkový hráč môže byť, na základ nemá a záleží od toho, koľko si bude pýtať ako výplatu. Či to bude stať Interu za to si ho nechať, alebo ho pustiť ďalej. A možno tí ďalší hráči tak nejako v skratke, ako je Ranocchia, Ambrosio, Ranocchia služobne, tuším najstarší hráč, alebo jeden z najstarších hráčov služobne, tam ten si myslím, že ten už ostane v Interi na veky a to je úplne vďačný náhradník. Ten celé sezóny sedáva na lavičke, ale keď príde na ihrisko, tak vždy tam v rámci svojich možností podá výborné výkony. Takže Ranocchia si myslím, že ostane. Kolarov má skončiť kariéru a mal by sa presunúť do trénerského tímu, mám taký pocit. A Vesino je jeden z hráčov, nebudem šťastnejší, keď ako nikoho by som radšej nevidel, aby odišiel, než Vesino. Tam je to jedno. Aj keby sme mali zaplatiť niekomu za to, že nech ide preč, tak nech ide. A Brozovič, teda ten dúfam, by to malo byť už spečatené, že predlží, pretože to je úplne kľúčový hráč pre hru Interu. Luky, hovorili sme šírka kádru, toto sú hráči, ktorí sú, väčšinou sú na okraji kádru, s výnimkou Broza a Perišiča, ktorí ale podpíšu kontrakty. Uvidíme opäť takú veľkú výmenu týchto lavičkárov v Interi, že opäť proste Kolarová nahradí, ja neviem, druhý Ashley Young, ako kedysi, že proste títo hráči opäť, taká obmena lavičky týchto starších hráčov príde opäť do Interu, lebo títo hráči akože neplňa nejaké veľké roly v tom týme, ale predsa len sú na tej lavičke a vedia nejako ovplyvniť ten zápas, aspoň nejakým spôsobom. A keď jednoducho, a musí tam niekto a niekto tam musí byť. A keď je Arturo Vidal štvrtý záložník, Vecino je dajme tomu piatý alebo šiestý, a keď títo dvaja hráči odídu, niekto musí prísť. A do toho hovoríme o tom ešte, že Inter musí posilniť káder aj do toho hlavného týmu, že proste potrebuje prachy aj na toho útočníka a teda a teda a teda. Ja si myslím, že co se týče těch náhradníků, tak budou muset jít cestou těchto volných hráčů, případně podpis někoho z těch stávajících, že potřeba Vidal, Perišič, Ranocchia. Ještě je otázka, třeba. Len to som chcel, že ešte otázka, ako sa Inter postaví k hráčom, ktorých má na hosťovaní, ako je napríklad Agume. To je francúzsky veľmi talentovaný stredný záložník, ktorý už v príprave podával výborné výkony aj za Inter, ale ešte hra v Breste, myslím, nie? Alebo niekde tak. Tam ho poslali na hosťovanie. A je možné, aj toto je jedna z alternatív, že Inter si už stiahne týchto takýchto mladých talentovaných hráčov, alebo Satriano, útočník, tiež výborný, takisto na hosťovaní, kde sa aj gólovo už presadzuje. Toto môžu byť takí tí hráči, ktorí by mohli doplniť ten širší káder. Jako tohle by za mě byla ta nejlepší možná varianta. Za mě takový ideál dát šanci radši klukům z akademie, než brát druhého Kolarova. Protože z Kolarova nic nového nedostaneš. Nejde mi konkrétně o Kolarova, ale jako typologicky hráče. Prostě Ashley Young, 30 Kolarov plus a bereš ho čistě jako náhradníka, to nejlepší už má za sebou, víš, že se spokojí nějak s tím náhradníkem. Zatímco když dáš toho mladíka, tak jasně, nemusí se prosadit a tak dále, ale na druhou stranu může vyletět podobně jako třeba Bastony. A potom máš hráče na dlouhou dobu základu. Takže já jsem určitě za cestu
těchto hráčů spíš, než tady zase brát zadarmo každýho, komu je 32 je free. Čiže radši vyplnit těch squad playerů týmito hráči a investovat do prvého týmu, s čím se trošku je posuně ta hierarchia, že ty hráči v základě některý půjdou už na toho squad playera. Jo. Uh-huh. Michal, taká posledná, alebo jedna z posledných otázok, že ak sa na to pozrie na ten tým aktuálne a budeme sa baviť hlavne teda o doplnení toho prvého týmu a nie týchto squad playerov, tak čo by mal podľa teba vlastne Inter riešiť? Spomenul si, že brankársky post je akože vyriešený, to všetci vieme, tam je ona na takmer deal done, alebo už aj dohodnuté, že je to deal done. A čo ďalej? Obrana by mala byť plus minus vyriešená takisto. Tam sa akurát hovorí o odchode Defraja. Toho by vlastne mohli nahradiť Bremer a Ginter. Tak sa volajú títo dvaja. No, tak od... Ginter, áno. A prečo odchádza Defraj? To ma zaujíma. To som aj nepostrel. Nie je to akože ešte 100%, ale zvažuje sa jeho predaj. A takisto Defrajové výkony tomu trošku nasvedčujú, ako by bol hlavou už trochu niekde inde, z tej obranej trojice je momentálne najslabší. To som postrel v posledných mesiacoch, že tá forma šla dole, ale nikde som nečítal práve o tom odchode. Povráva sa. Nepamätám si teraz presne, do akých tímov sa hovorilo, že by mohol odísť, ale je tam tá možnosť. Je to najpravdepodobnejšie, že ak niekto z obrany odíde, tak by to bol Defraj. A okay. Zaň ho teda tam nejaké tie náhrady už sú. A Inter by jednoznačne potreboval jedného kvalitného stredného záložníka, si myslím, pretože tá trojica Brozovič, Hakan, Barella je výborná, ale jednoducho potom je tam najlepší Vidal a to je stále málo. Takže do stredu pola jedného hráča určite a jedného... Potrebovali by sme jedného top útočníka, ale obávam sa, že na to nebudú financie, takže... Tam potom je otázka, že či sa presadí ten Skamaka, alebo tam zoženú niekoho iného. Luky, vzhľadom na to, čo povedal teraz Michal, to dianie v klube financie, tieto možné mená, ktoré už nejako načrtol, posunie sa nejako zásadne Inter v ďalšej sezóne? Nemyslím si, že by tam měl být nějaký posun toho, že by najednou se přiblížili třeba Lize mistrů vyřazovacím bojům a tak. Hlavně tam ale jsem to se mal týče, na mysli, no. Jo, to si myslím, že se nestane. To... Takhle, to se může stát jedině v momentě, kdy přijde změna ve vedení. Jinak je to prakticky nereálný. Pokud nepřijdou do klubu peníze, tak by tam musel přijít nějaký genius. Jo, a to je podle mě nereálný. Protože i když se vezmeme Liverpool, který málo utrácí, a fakt jako není to klub, který by tam úplně rval ty peníze, tak stejně, když potřebovali udělat ten poslední krok, tak prostě tam narvali peníze za Van Dijka, narvali peníze za Alissona a udělali ty drahý nákupy. Mm-hmm. Jo. Takže tam podle mě to fakt bez těch financí nejde. Takže myslím si, že co se týče série A, tak Inter, pokud to nějak úplně nedojebe, tak bude v následujících letech na vrcholu a bude bojovat pravidelně o titul. Že ta kvalita té série A jakoby šla dolů a přestože Inter šel taky dolů, tak furt tam je jako číslo jedna a pokud udělají dobrý a chytrý přestupy, tak v rámci série A si můžou vytvořit nějakou menší dominanci. Bude hodně záležet na tom, co udělá Juventus, že jo? Jak jsme viděli, když si Juventus může dovolit koupit Vlahoviče, tak to je samozřejmě jako velký konkurent. No. Čiže možná tak nějaké tvoje taková předpověď, vizia pre ten Inter, nějaké vyhliadky do budoucna, kdyby si to mal nějak zhodnotit, co se týká možno té série A. Jo, já to vidím jako top tým jeden ze dvou, vidím jako je a Juventus jako top tým série A na následující třeba, dejme tomu, 3 roky, nějaká ta krátkodobá jako předpověď na nějaký ty 3 roky, že oni budou mezi těma tahounama, ale v Lize mistrů jim šance nedávám. Michal, možno ty, jako to vidí s Interom, taká trošku predpověď do toho dalšího obdobia. Tam jednoznačne, ak nepríde zmena vo vlastníckych štruktúrach Interu, tak Inter bude patriť k tým dominantným klubom v Taliansku. Nehovorím, že bude mať titul teraz za radom 5, ale určite bude bojovať o titul, ale na to, aby patril medzi európsku špičku, tam by bolo treba väčšie financie investovať do toho kádra, takže tam budeme radi, ak budeme postupovať pravidelne zo skupiny. A vždy je otázka, môže tam niekto vystreliť z tých mladých hráčov, že sa naozaj extrémne chytí a stane sa z neho opora a pár takýchto hráčov vie potom urobiť veľa.
ale to je skôr taká lotéria. Takže aby sme to nejako uzavreli, dá sa povedať, že nejaký ďalší úspech alebo posun Interu spadá proste výhrade na tých financiách, dá sa povedať. Predovšetkým áno. Jo. Čo je dosť také možno smutné a že veľa sa s tým teda urobiť asi nedá. Pretože aj to vedenie mi príde, hej, Marota a podobne, že to sú fakt akože odborníci, že vedia, čo robia. Ale jednoducho, keď je ten limit práve tie financie, tak ťažko. Ťažko sa nejako ten klub pohne, to je fakt nejaký dobrý zázrak, dobré oko na nejakého možno talentovaného jedného hráča, pretože aj ten jeden hráč ti proste dokáže zmeniť dosť ten klub, príklad Bruno do United, viem, to bol drahý nákup, ale proste úplne zmenil pohľad na United, alebo práve Vlahovič a pohľad na Juventus. Hej. Je to jeden hráč, ale už si povieš trošku, že tie ambície sú opäť trošku väčšie, takže asi toľko. Neboli sme veľmi asi pozitívni celý podcast, ale vravím, no, keď sú problémom financie, tak ťažko s tým pracovať, no a to fakt musíš z 10 hráčov trafiť aspoň 8-7, že by to malo nejaký úspech, a trafáš hráčov v cenovej relácii do 30 miliónov, to netrafáš v nejakej vyššej cenovej, kde šanca, že maličké nádej ešte väčšia. Vkladám do toho, že aspoň končí pandémia, takže čínsky trh by sa mohol trošičku spamätať, keď teda ho úplne nezasiahne to, čo sa teraz zase deje vo svete, a toto by nám prípadne ešte mohlo možno časom pomôcť. Ťažko predpovedať teraz. Jasné. Já jenom jsem chtěl říct, že my sice pozitivní nejsme, ale dneska má narozeniny pán, který je pozitivní víc než kdo jiný. To se mi ťahať až tu. Yes, tak je. Ole Gunnar Solskjær má dneska narozeniny, nahráváme to 26.2. Takže jak velko, protože ty jsi zmínil, že nejsme dost pozitivní. A já hned říkám, první, co mi napadne, když se řekne pozitivita, tak je koronavirus, a druhý je Solskjær. Jo. A dneska ráno mi někdo právě psal, hej, Ole, dneska, že má Ole dneska narozky. Tak jsem si to jenom teďka ještě vyhledal na Google, abych si to jako potvrdil, že je fakt má a fakt je má. Takže končíme to pozitivně. Skončíme ten podcast, prostě je důležitý zakončit pozitivně, a my to končíme pozitivně s Olem. S Olem. Dobré. Je to tak. Takže tak, hele, děkujem Michalovi, že došel, že jsme si takhle pokecali tady o klukách z Interu. A vidíme se zase u nějakého dalšího podcastu. Ahoj. Čau tě. Ahoj.